Existuje ponuka milión dolárov tomu, kto vedecky dokáže funkčnosť homeopatie. Treba ísť niečo robiť. A preto si myslím, že veľa ľudí to má dané a v psychológii tvrdia, že 7% ľudí sú podnikateľské typy. Ten, kto mal fenomenálny až svetový úspech, mal nejaký prúser v detstve. Mm. A teda, že možno je to celé tak, že ak mal niekto dobré detstvo tak ho to nikdy nekatapultuje do vynimočnosti, lebo on to nepotrebuje ako ľudská bytosť. V knihe sú informácie. Tie, ktoré sa naučím, sa stávajú vedomosťou, ale iba tie, ktoré použijem, sa stávajú zručnosťou. Tento podcast nahrávame v štúdiu Podcaster. SK, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, dať si robiť drink, koktail a vychutnať si to na teraske, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj ďalšiu epizódu. Vítajte pri sledovaní a počúvaní. Biznis, peniaze, motivácia, životné šťastie a investovanie do rôznych startupov, aj tak by sa dal charakterizovať týmito slovami. Peťo Krištofovič, ahoj. Čau. Ahoj. Už druhýkrát v tomto štúdiu, za čo som hrozný rád, mne veľa ľudí vždy písalo, že kedy zase príde Peťo, tak konečne si dneska tu. A urobil si na mňa dojem aj na všetkých, ktorí to teda počúvali. Ďakujem. A budeme sa dneska baviť o tom, vlastne, pokračovať, nadviažeme možno o dva roky tam, kde sme skončili. A teda by som chcel vás všetkých privítať pri sledovaní ďalšej epizódy Nerudakastu. A som rád, že ste tu s nami. Tuto epizódu vám prináša Fit for You, doplnky výživy, ktoré kúpite v sieti Teta v Čechách alebo v DMK na Slovensku. Peťo, ja vždy si idem, taká nejaká životná filozofia je, <hým> že ja keď chcem niečo dosiahnuť, že napríklad úspech v biznise, tak som si vlastne vyvinul sám takú metódu, a potom aj v knihách som niekde zistil, že tu možno aj je dobrá metóda, že, že najprv sa musíš stať tým človekom z tej budúcnosti, ako keby. Ano. A potom sa ten svet okolo teba zmení k tomu obrazu, že myslím si, že chcem byť milionár, chcem byť úspešný človek v biznise, chcem mať veľkú mm -hmm. firmu, ktorá niečo X, merateľné. Hej? A teraz si to predstaví, človek si to vizualizuje, snaží sa stať nejakým tým človekom, vo svojej hlave, ako sa cítim, ako sa rozhodujem. Hm, predstavím si to, už to mám, mm -hmm. zase to okolo mňa je. Mm -hmm. A tak ako sa rozhodujem, ako budem tento meeting dneska viesť, ako zareagujem na ten mail, alebo možno aj v mojom svete, ako dám túto instastory teraz, ako budem hey. pôsobiť, hej, že <laughs> sa mi sa z toho celé predstaviť a a, a to dovtedy, až dokým sa, mám pocit, že sa tým nestane alebo sa ten svet okolo mňa tak e, vlastne nezorganizuje, že už v ním som. Hej. Jak to máš ty? Ono to bolo jedno úplne z prvých pravidel, ktoré som si prečítal. A fakt je ten, že, že tá moja cesta ešte 27 rokov dozadu bola veľmi taká kopírovacia. To znamená, že cítil som, že chcem mať úspech, tak som sa pozeral, kto úspech má a jeden z mojich mentorov šéfov ma priviedol ku knihám a to zmenilo potom všetko. Nebo som narazil na Baťu a hura. Dnes je to, to štúdium aj plus aj minus. Takže teraz musíme urobiť takú, takú, dohodu, že to musíme, nemusíme, ale navrhujem. Tým, že som vždy bol za to, aby sa hovorila maximálna pravda k veciam, a to, to aj veľa motivačných spíkrov vlastne nevie, že kecajú, a ani ja som nevedel, kde keď sám, lebo v danom čase si mal nejaké penzum informácií uh -huh. a teda aj ja v minulosti som mal toto je tá metodika, ktorá funguje a teda. A preto si myslím, že funguje. Takže používal som ju aj ja, používal si ju aj ty, používajú ďalšie 100 tisíce milióny ľudí a teda je funkčná. Teraz, keď ale prejdem cez psychologické knihy, moja vášenie, psychológia, fungovanie mozgu a tak ďalej, nájdeš v literatúre spochybnenia filmu Secret, z pochybnenia vizualizácie, z pochybnenia autosugestií a sugestií. A, ja som bol v rozpoložení, že som mal raz jeden seminár a medzičase som sa posunul ďalej v tom štúdiu a vlastne som hovoril niečo, čo vedci nepotvrdili. A teraz som bol, že mám to ja tým účastníkom povedať? Veď koľky tomu veria? A ja im to teraz rozbijem a vlastne oni povedia, no tak dobre, tak ono to nefunguje. Takže uzavriem to tým, že podstatné je, čomu veríš. Mm -hmm. A ten vedecký pohľad pre mňa je dnes, že buď mi to ešte potvrdzuje veda, a teda, wow, ešte viac tomu verím, alebo mi to veda vyvracia, lebo povie, nenašiel sa žiadny dôkaz. Napríklad, akože, mega téma je, je homeopatia. Mm -hmm. Vraj. No, jeden typ písal, stĺpček v, v Anglicku, a napísal, že existuje ponuka milión dolárov tomu, kto vedecky dokáže funkčnosť homeopatie. Do dnešného dňa mm -hmm. nie je tá prémia prevzatá, mm -hmm. pretože nikto nedokázal vedecky, že homeopatia funguje. A vedecky znamená, že sú zaslepené testy, celá tá metodika, ktorá má byť pri pri testovaní. Čiže gratulujem ti k tomu, že si to v sebe mal, že si to používal, lebo, lebo to funguje. Našiel som to aj v silnej psychológii, že áno, ty keď dokážeš presvedčiť tú myseľ, že už si v tom stave, správaš sa tak, dýchaš tak, vidíš tak, počuješ tak, tak si tak. Ja teraz ale... Sú iné veci, ktoré boli popreté a teda nemusíme vyťahovať podstatné, je, čomu človek Česne. verí. Pre mňa placebo je napríklad jed, jeden megafenomen, ktorý je. absolútne nechápem, prečo lekárska veda s ním nepracuje viacej v prospech pacienta. Nerozumiem tomu, ako ľudská bytosť na planéte, že stretneš lekára a on ti povie, tu máte tie lieky, keď nezaberú, príďte znova. Mhm. Keď nezaberú, tu máte lieky na to, čo, s čím ste prišli. Toto má úžasnú funkčnosť. Mm. Tie isté lieky, ale dvakrát fungujú inak. A, a placebo je neuveriteľný fenomén a podľa mňa to, čo aj popisuješ a čo pociťujú milióny ľudí v rôznych nástrojoch, ktoré im fungujú, prdím na to, že vedci to nedokázali. Mm. Podstatné že to funguje. A kniha Vy ste placebo. Čítal si ju asi, že? Aha, aha. Tam bola sa vec, že... Poznáme všetci príklady tých liekov, alebo napríklad homeopatík, mm -hmm. že, že, že keď tomu ľudia veria, tak im to viac pomáha. Ale tam on popisoval jeden strašne zaujímavý príklad, že nejaký lekár uh, 30 pacientom urobil operáciu ako menisku mm -hmm. a 30 len vylezal čiarky. Áno. A akože na to neurobili tú operáciu? Áno, áno, myslím, a že to bolo sme to Oni mali rovnaké výsledky hej, ako... Hej. Tá druhá skupina, že čo môže byť akože úplne... Ako ne, ja vám ak to hovoríš, lebo to bolo niekde v no. Kanade, ja som to ešte vyčítal v Geo, kedysi Aha. ešte pred tou knihou. A, a to je jedna z fascinujúcich vecí. Hej, a, a bol to normálne vedecký experiment no. a ten potvrdil, že tí ľudia následne mali rovnakú rekonvalescenciu, či boli alebo neboli že? operovaní a mali rovnaké pozitívne no. výsledky. A že, to je, to je, to je že, úžasné. Že to je neskutočná sila. Ale vrátim sa do toho trochu teraz, možno si čo si povedal na začiatku, že ty si e, mal svojho šéfa mentora ako sa nazval. Ano, ano, ano. A ty si chcel vlastne sa niekam dostať v tom čase. Uh -huh. A asi teda dúsať nejaký úspech v biznise, alebo mať nejaký level bohatstva, to tak nazvem. Tak. A asi dobre volím. Jasné, Aha. jasné. Že, tak že... na začiatku to bolo le, len o peniazoch, hej, že to bolo po revolúcii, mal som 18 rokov, ešte v 15 mi zomrel otec na leukemiu, neviem, či som to minule spomínal, čiže u mňa to bolo, že OK, som sám, mama je zamestnanec čistý, tá nikdy nepodnikala, ani, ani k tomu nemala žiadny vzťah. A teda ten, prišla revolúcia, mal som 18-19 rokov, že hurá, ten lepší život. Hej, ten, a, a to bolo, že dobre, a tak ako? A čo, a čo začať? A čo robiť? A kde podnikať. A, a stalo sa niečo, že v živote, kedy sa to niekde zlomilo a, a že, že si skúšal, nešlo, nešlo, nešlo a zrazu sa to nejak zmenilo a začalo to fungovať? Alebo ti to proste išlo od začiatku? Kam ty? Sme ehm, no, to no, možno, no, aby no, sme tam no. došli. že Čo ma zaujíma, že či si mal nejaký možno breaking point, kedy si, si pamätá, že zrazu tie veci, veci začali fungovať, že zrazu si prekonal možno nejakú tú Uh, nejaké obdobie a začalo sa ti, ako keby ten, začal si už dostávať nejaký lebo toho úspechu. A či to bolo vlastne niekde nejaká mentálna zmena, alebo že, alebo ti to išlo od začiatku, na, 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 prirodzený talent. <laughs> to bolo tak, že v 15-tých si ešte pamätám, som robil na stavbe, čo sa nemohlo, je, že je, <laughs> mladistrých, či ako, v Číne. v Číne, presne. A a, ale dobre, to bolo zaplatené, zaplatilo na hodinu a, a hura, čiže manuálna práca, žiadne podnikanie. A prvé podnikanie bolo, a to si nepamätám presne, ako to vzniklo, ale ten impuls bol, že treba ísť niečo robiť. A preto si myslím, že veľa ľudí to má dané a v psychológii tvrdia, že 7% ľudí sú podnikateľské typy. Uh -huh. Hej, to znamená, že ten, ten drive to, to máš mať v sebe, alebo väčšina ľudí to má v sebe, ja som to mal v sebe. A potom bola len otázka teda, že čo? Že čo, čo budem robiť? No a prvá idea bola to boli ešte, neexistovali také obchody, jak sú teraz, že obchodné domy a kde máš čo kupovať. Ono, keby socializmus prestával byť funkčný, ale kapitalizmus ešte neexistoval, tak sa predávalo na burzách, uh -huh. neviem, na ulici. Na dostihovej dráhe. Na dostihovej dráhe, presne. Dostihova bola v, v piatok bol Inter, v sobotu bola dostihova dráha, v nedelu Vajnory. A, a ja som išiel do Maďarska na trh, tam som kúpil, že dobre, tak... Čo, tak týchto 10 tričiek, som vybral nejakých 10 tričiek, tam som mal prvé nejaké dukáty na to Aha. a došiel som na prvú burzu predaj nula, druhý deň burza, predaj nula tak som zjavne netrafil tak ešte o týždeň som to zopakoval Ja som predal neviem, jedno tričko Fakt? Uh -huh. A tak som, že tak toto asi nie, tak som to celé zlacnil a všetko som to vypredal, lebo cez cenu Mm -hmm. on to vypredal, že nezarobil som na tom. Ale zostala tá myšlienka, čiže dobre nákup, predaj. Podľa mňa najjednoduchší typ biznisu je tu kúpim a tu predám. Mm -hmm. Dnes ten svet funguje inak, samozrejme, ale vtedy mi stačilo ísť do do dieru, na trh a objavil som svetre s takým koňom. Takže neriešim vkúzať tieto veci, jednoducho to, že ty, aký sveter, že toto nie je v Bratislave. Tak som začal nosiť, nosiť tie, kon, tie, tie konské svetre. A keď som predal prvý, na interi si to pamätám, som si, prenajal si si to miesto uh -huh. a som predal prvý sveter a prvý zisk, tak to bolo, že fascinujúce, hurá. No a potom taký zlom, stále ešte v tomto biznise, ten zlom bol, že som v Dery objavil svetre, ktoré boli najdrahšie v Dery ale mne sa najviac páčili. Mm -hmm. Tak som prestal tieto konské svetre nosiť. To bol motiv konia. A tieto mali túto, že šamony, čo som nevedel ani kde je, čo je, takého lyžiara. A bolo to vyšité takou niťovňou. No nebolo to v obchodoch. A, a s tým som začal, ale finta bola v tom, že len 10 kusov som vždy kúpil. Čo dodnes nepochopím, ale ten mozog mi fungoval, že... V sobotu som predal 10 na jednej burze, v nedelu som predal 10 na druhej burze, som čakal týždeň a zase v sobotu 10. A ešte najlepšieho kamoša z detstva som do toho zobral, že poď, bude biznis. A dnes rozumiem, prečo som kamion nedoviezol toho, keď to fiča. A chápeš, tak 10 sobotu, 10 nedelu a to bol celý biznis model a fungoval. A ty si to predal za hodinu aj, si domov, akože spokojný. Áno, trvalo to 2-3 hodinky, ale musel si tam prísť od 3 ráno, aby si mal ten flag a teda, kde bol najväčší trafik. Takže nejak prirodzene som mal takéto podnikateľské v sebe, ale nebol za tým žiadny systém žiadna nejaká väčšia myšlienka. Jednoducho to išlo. A robil som to dovtedy, kým to išlo. Až jedného dňa prišla taká pani, že a tam majú tie svetre lácnejšie. A to bola prvá konfrontácia s konkurenciou, lebo akože jak niekto môže mať lacnejšie tie isté svetre. Ja hovorím, to neexistuje. Tam, chodte sa pozrieť, taký pán. Tak som tam išiel, ak ukazovala prstom. A naozaj typek tam mal tie svetre, mal ich <laughs> lacnejšie a ja, že dobrý a toto, a odkiaľ to máte, tak on povedal z dieru, tak som vedel, že sú to tie isté, no tak zničil maržu, <laughs> tak, tak potom som prešiel na inú komoditu a, a tak to celé začalo vlastne. Ale, ale nebolo to nič, že systémové. A preto som vďačný za to privedenie ku knihám, <laughs> lebo si myslím, že áno, ľudia môžu mať v sebe ten prirodzený talent a prirodzený drive na biznis, ale to neznamená, že budú dobrí podnikateľi alebo výborní podnikateľi. Mm -hmm. Na to, aby človek riadil veľký celok, musí sa naučiť systémovo riadiť. O, o tom som presvedčený. A to je na celý život. Že, že to je, to myslím, myslím, že to je ten najväčší rozdiel medzi tým, že prečo niekto podniká, ako o oh, to poviem, že mm -hmm. vlastne sám na seba, on je hlava tej firmy a mm -hmm. všetko sa stará a medzi tými, ktorí potom to naškálujú ďalej a postavia väčšie firmy, biznisy, fabriky a tak ďalej, že, že, že toto je to, ten rozdiel, že vedie to systémovo riadenie, to odlišuje tie dve kategórie ľudí od seba? Ono je to celkovo veľmi zaujímavá téma, že, že, že prečo niekto má tú potrebu ísť na, na, na obrovský celok. Lebo tie dve hm. veci spolu súvisia. Ak nemáš v sebe ambíciu nebyť CZČO, Nepotrebuješ systém nejaký prevratný, lebo keď riadiš sám seba mm. a jedného pomocníka, nepotrebuješ čítať knihy o manažmente. Takže najprv podľa mňa musí, teda neplatí to vždy, ale principiálne si hovorím, ten, kto mal ten drive niečo veľké stavať, automat, ty, automaticky bol konfrontovaný tým, už nás je 5, už nás je 10, mm. už nás je 15, to ten život a doniesol do ten život, že sa mu darilo v podnikaní. Mm. Mm. Ale z, napríklad zo skúsenosti... Keď, keď sme mali školiteľskú firmu a predávali moji ľudia retoriku ako, ako trojdňový seminár, to bolo strašne zaujímavé, že od veľa majiteľov firiem a manažerov firiem sa vracali neúspešní, že to ja nepotrebujem, mm -hmm. že to, to ego, to, že ten človek už niečo dokázal a predstava, že bude pred druhými ľuďmi sa strapňovať, že nevie vystupovať, tak tomu môjmu predajcovi povedal, no máte tam niečo iné, lebo retoriku tá ja nepotrebujem. A z mojej skúsenosti, retoriku potrebu potrebujú všetci. Uh -huh. Málo kto to je pod jedno podľa mňa, vedia naozaj prednášať poriadne tí ľudia. To nie je, že, že vie rozprávať a vie viesť poradu. Ja som po viac ako 15 rokoch došiel na to, že že, kokos, že vlastne som vôbec nevedel, ako ja mám prednášať, a to som bol úspešný v prednášaní. Uh -huh. A teraz sa ja to stále učím a, a tuningujem to, lebo to je moja najväčšia vášeň. Ale toto by si mohol teraz na rôzne tie línie, po ktorých ten podnikateľ musí prejsť, by si, by si mohol rozvádzať, že kde všade sa vie naučiť. A ja obdivujem ľudí, čo vedia riadiť veľké celky. A znova, keď si zoberieš, že uh -huh. Baťa mal prvý ucelený systém riadenia firmy na svete v 30-tých rokoch. A mali knihu výroby. Áno? A, a, a kni prvý na svete? Prvý na svete. Firmy? Že úcelený systém, zase nechcem kecať, Aha, ja tak zaujímavý. si to pamätám, uh -huh. že, že on vytvoril prvý ucelený systém riadenia firmy na svete. A k nemu chodil celý svet sa pozerať, jak on riadi tie fabriky. A stavia ich. A je to fascinujúce. Na už hoci kde iným. No, no, no po no, svete. No, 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 To sú legendárne e, príbehy. Takže ten Baťa ja som to vtedy prečítal všetky možné knihy o ňom. Mm -hmm. Teraz som nejaký nový audiobook. Hej, ja som Baťa, nejak tak sa to volá. Aha, aha. Ešte som to som nepočul, ale jo, je to strašne zaujímavé, že neprestávam ma to prekvapovať vlastne stále, mm -hmm. že v tej dobe bol niekto schopný ako keby to vymysle celé, že on, on presne, on nemal tie knihy, ktoré by mohol o tom čítať, že? No. že On išiel do Ameriky na, tam chvíľku pracovať a tam sa nejak dostal nejakú základnú inšpiráciu k tomu, že asi vedia čo chce postaviť a dokázal to úplne prekonať. Vieš čo, to, toto, toto si trafil otázku, ktorá mi nedala spávať stále, že jak je možné, no. že Švec, osma, deviata generácia, nevzdelaný, že on nedokončil ani základnú školu, vybudoval impérium a nelen, že vybudoval, ale on urobil naj najväčší sociálny experiment na planéte. Mm -hmm. a, a, a to je fenomenálne a tú tému nezačníme, lebo, lebo, lebo neskončíme. Čiže, čiže dnes som mega happy, že je znovu objavený mm -hmm. Baťa. Ja som začal s ním pred 25 rokmi. Dnes Baťa sem, Baťa tam, ľudia chodia do jeho vily. Super. To je fantastické, že, že znovu vstal uh, pre podnikateľov. Jozef Banáš napísal peknú knihu o ňom uh -huh. a román. A práve v ňom píše, je tam jedna scéna, ktorá, a, a dodám ti tam akože novú skladačku do tej mozaiky, Bo stále som nevedel pochopiť, odkiaľ ten baťa na to, ja mohol byť taký múdry. Ja dnes tvrdím, že buď sa s tým autorom dokonca stretol osobne, alebo študoval všetky jeho knihy. A teraz pointa je, Jozef Banaš vyňural niekde v archívoch, jak sa pripravil na tú knihu, že a vytvoril fiktívny príbeh, kedy si Tomáš Baťa otec zavola svojho syna Tomíka, otvorí trezor a vyťahne knihy. A povie mu, tieto knihy si prečítaj. A tie knihy sú od, od jedného Američana, Sved uh, Svet Marden sa volá, Horizon Svet Marden je, je meno. V živote som predtým ho nepočul. Čítaš jeho knihy a počúvaš Baťu. Fakt? Fakt. A o to je to vzrušujúcejšie, že ak teda, to je moja hypotéza, ak baťa s podnikateľským talentom. Ako ten chlap dostal, dostal talentu, jak ja neviem, áno, ja je... ho považujem za vôbec najväčšieho podnikateľa všetkých čiastov to je človeka. Bezo, Želon, Máska, a všetci dokopy. Nie. A... <laughs> jo, dohromady, presne. Áno, áno, mega. No a keď, keď si ho naštuduješ a, a, a čítaš tu na boku, od toho Mardena mám asi 14 kníh. Mm -hmm. z antikvariátov a od kamošov som dosť úžasné. A, a on podnikateľ? On nebol podnikateľ, on bol motivačný speaker v roku 1824. 1800... 1924 je tá kniha. A on spomína v svojej knihe obuvníka, a ktorý teda si... niečo mhm. a teda ja si myslím, že oni o sebe museli vedieť, ale môžem sa myliť. Ale Jozef Banaš to niekde vyňural a on teda hovorí synovi, tieto knihy si prečítaj. A ja som presvedčený, lebo Baťa veľa čítal. On bol uh -huh. veľmi vzdelaný uh -huh. na svoju dobu. Ja som presvedčený, že on čítal tohto autora. Mnohé tie veci potom používal a o to viac ma to fascinuje. Uh, tá metóda sa volá modeling of excellence. To znamená, že v tej línii, v ktorej ty chceš ísť hore, si nájdeš najlepšieho a modeluješ. O neučíš sa pokus ale modeluješ jeho excelentnosť. Uh -huh. A, a Baťa tie myšlienky navnímaval podľa mňa, vracal sa naspäť na Slovensko a bušil to do, tých, do Československa a bušil to do tých svojich ľudí a ono to fungovalo. A tá firma rástla. A, a, a tie myšlienky sú, sú prevratné a čo mňa fascinuje, fungovali v roku 1925. A tých čítaš dnes, si vždy počiarkujem a hľadám tzv. power vety sú to moje najviac počiarkované knihy. Uh -huh. Takže Zase je to o tej kombinácii talent a tvrdá práca a, a sila tej hlavy. A, a keď, keď študuješ toho bať, on to nemal na ružiach ustlané. No vôbec. Akože... Takže to bol nonstop nejaký struggle, ako keby tak, nejak tak. Nieč s niečím bojoval. Že... Mm -hmm. Ako to si vlastne myslím, že, že... akokoľvek sa nám to vlastne nepáči, každý by chcel žiť krásny a šťastný život stále, by som mm -hmm. to svietilo, ale že vtedy sa nedieje ten progres. Deje ne, sa, ne, ne. keď sú búrky. A jak na lodi sa hovorí, že kapitána robia búrky, že, že pod tým tlakom proste, keď si, vtedy si donútený robí lepšie mm -hmm. veci, že, mm -hmm. že t my sme vlastne boli nedávno aj s Ondrom tak konfrontovaní, že, lebo sa rozbeháme akože hrozne s tým OKTAGONom, mm. Ekspansiou a Je to úžasné, a čo, čo riešite. A, a a financujeme ja sa sami, vieš, Aj. že to môže, ty budeš asi vedieť, potvrdiť, že to je docela, nie je to bežné úplne, uh -huh. že taký nejaký startup, aký my možno ešte stále sme, uh -huh. rastie, expanduje a stále sa nemá externé financovanie a ako keby dokáže byť jednotka uh -huh. v Nemecku a tak. Ale samozrejme to stojí v plachy, prachy a teraz sme stáli pred toho dilemou, že tak čo, lebo už zase cíti, že to nejde do nekonečného že a teraz budeme externé peniaze, že niekto k nám vstúpi, povrčíme si, ak vyriešime teraz tento nejaký cash flow, uh -huh. nejaký problém. Uh -huh. A my vlastne, nás stále niekto chce k nám vstupovať a chce nám vlastne no doniesť tie peniaze, uh -huh. my musíme stále odmietať tých Aha. ľudí Aha. A, a už sme tak boli ako vlastne tak trochu aj rozhodnutí alebo čo, ale sme si tak sadli jedenkrát a, jeden a hovorili sme si povedali, že že vlastne toto cestu asi nechceme ísť, že sme si uvedomili, že keď nemáš tie peniaze, na čo, to, na, na, to, na čo chceš, a chceš to dosiahnuť, tak tie peniaze mm -hmm. musíš niekde nájsť. Mm -hmm. Buď ich musíš ušetriť a stať sa lepším, buď efektívnejšie ľadiť tú firmu, alebo proste tak sa zobrať a nájsť tých partnerov, nájsť tých sponzorov, urobiť lepšiu kampa, lepší zápas, aby si predával viac pay-per-view. Ale to ti dá ten nož na krk, že musíš sa stať mm -hmm. lepším, mm -hmm. aby si mohol robiť toto že vlastne ako náhle tie peniaze tečú zvonku, to zdáva strašnú podľa mňa pohodu tomu. Mm -hmm. A, a že, aspoň ja si myslím, že môžem povedať tý, že, že, že ak si to mal tý v tom podnikaní, ale ak som tú Baťovú knihu uh, vlastne čítal, tak tam to popesne stále o tom, že ho, donútili uh, vlastne tie externé tlaky, stále ho niekto mu chcel vlastne uškodiť, či už to bolo mesto, štát, ľudí Konkurencia, hej. Konkur, mm -hmm. že? Mm -hmm. A on tým, že sa viac, menej, poviem, len bránil v oči týmto, alebo stále sa, buď, musel sa stať trochu silnejším, aby to unieslo ten tlak, mm -hmm. ho dostalo uh, do takej pozície, na aký bol, že bol to konštantný boj s nekým, že? Ale, ale neviem, či, či to aj u teba tak fungovalo v podnikaní, že... Ja si myslím, že, že to tak je u každého a to, to, čo vám sa podarilo a darí, je, je, je fascinujúce. A, a na tej ceste stále bude niečo. Ja my si s manželkou hovoríme, že furt nieco. Ja, to je tak, <laughs> furt nieco. A ono, to je tá teória piatich oblastí mojich a, a harmonia na piatich okruhoch, ktoré sú pre teba dôležité, tak stále bude niektorý vyžadovať tvoju pozornosť, že neexistuje dlhodobý časový úsek, kedy ti všetko v živote funguje. Mm -hmm. to, to je... Tým je aj život zaujímavý. A, a tá teória, že ťa budujú tie veci, ktoré ti nefungujú, tomu verím. Jedna z mojich obľúbených vied je, keď bolí, tak rastieš. Takže keď chodíš do fitka a nebolia ťa svaly, no tak nerastú tie svaly, oni ťa musia boleť, aby mohli rásť. No tak keď ťa boli duša, tak rastieš znútra. A, a, mm -hmm. Avšak to verím tomu, že každý z nás má určitú mieru únosnosti tej bolesti, akejkoľvek. Mm -hmm. A my sa dozvedáme väčšinou o tých, ktorí to dali. Ale sú ďalšie tisíce, milióny ľudí, mm -hmm. ktorí to nedali nedali tú bolesť, neustáli to, neboli tak stavaní a, a, a teraz sa za, premostím až úplne k jednej zaujímavé myš, myšlienke, že si študujem ľudí, ktorí dosiahli fenomenálny úspech niekde a pozerám si ich detstvo. A Zatiaľ sa mi to javí, ne, neviem to zo všeobecne, aby som urobil nejakú teóriu a možno taká teória už existuje a ja ju ešte len objavím. Avšak, Sledujem, že ten, kto mal fenomenálny až svetový úspech, mal nejaký prúser v detstve. Mm. A teda, že možno je to celé tak, že ak mal niekto dobré detstvo, tak ho to nikdy nekatapultuje do vynimočnosti, lebo on to nepotrebuje ako ľudská bytosť. Keď to detstvo mal rozšlahané, niekde v ňom niečo zostalo jo. a on teraz ide dokázať svetu. To a, ego. Tak, a no. to vygeneruje tú genialitu, alebo to vygeneruje ten, to, ten, ten mega hardworking ktorý prešprintuje všetkých ostatných. Jo. Ale vlastne, keď, ty, jo, ke, jo. Vieš, keď človek nepocíti, že, že ja na čo, že budem číslo jedna v niečo, až na čo? Ne, ja si myslím, že to dotknuté ego mm -hmm. je absolútne naj... Niekde mm -hmm. v detstve, kdekoľvek, mm -hmm. je ten najsilnejší motivátor pre ľudské činnosti, že ani, ani keď si chorí, alebo ťa či zdravie máš ohrozené, ani keď, ani láska k niekomu, aj to je obrovská sila samozrejme, tam ho hory ho prenáša, si myslím, že nie je tak silná motivácia vnútorná, no, o ktorej vôbec nevieme, ako dotknuté ego. Príklad je dobrý, <laughs> tvoja story <laughs> s motorkou. Uh, <laughs> na ktorú si pozrel vo no, výklade áno, a ti niekto áno. povedal, že si ju nikdy neklopíš a, a ty si chcel všetkým dokázať, že si proste na to zarobíš. Ja som teraz e, sa aj spolu vlastne bavil o tej knihe 38 listov Rockefellera, mm -hmm. ktoré napísal svojmu synovi a tam bola strašne zaujímavá vec, že mu tam sa zvelil s príbehom, starý Rockefeller, ktorý mm -hmm. to celé vybudoval, mm -hmm. že bol z extrémne chudobnej rodiny a že bolo nejaká fotka, kedy fotili deti na, do školy, alebo v nejakom, možno na fare, alebo čo, proste tam, kde býval, išli mm -hmm. fotiť deti. A jeho odohnali z tej fotky, že ty si akože škaredé deťa, že si zle oblečený, že proste si až moc chudobný, na, aj, aj na tú fotku. A ho vyhnali z tej fotky ako jediné decko. Uh -huh. A on, že vtedy sa zaprisahal, že ja sa stajem najbohatší človek na svete. Áno. Hre? No. A, a, a to bol ten spúšťač a, a, a potom ideš. A toto je Je, je úžasné, čo dokáže ten vnútorný mm. motor. Ja, niekto ho má, niekto ho nemá. Chcem to sledovať celý zvyšok Jože. života. No jasné, jasné, to sú úžasné veci. A, a, a keby sme došli na ten vzorec, ako to je, mm. tak, tak sa dá ľuďom pomôcť. A, a na strane druhej zase... Možno niekto si tak hovorí, a ja by som chcel byť taký, jak tento herec, jak tento spevák, jak tento športovec, jak tento podnikateľ. No a možno si vôbec neuvedomuje, že aké mal úžasné mm. šťastie, že mal krásne detstvo. Ale hej no. Hej, že to sú tie veci, že všetko je relatívne. Presne. A tú definíciu šťastia a úspechu veľa ľudí vôbec nemá danú. Takže idú za niečím, ale, ale, ale nevedia. Čo, čo to vlastne je a, a na prvú sú to peniaze. Ne? Ale napríklad aj, aj to som zmenil názor, aj, aj vďaka podnikaniu a filozofovaniu a knihám, že tam, kam ide táto spoločnosť, nemyslím Slovensko, ale, ale všeobecne, ak pozerám na svet, tak som taký, že, že asi nie. Že asi to, to nie je to, čo sme všetci chceli, lebo, lebo ten driving na peniaze, na úspech, je, je zase akéby opačne extrém. Spomenul si 5 nejakých vlastne kľúčových oblastí života, ktorými mm. ktoré sa riadiš. Akých je to 5? To je jedna z myšlienok, za ktorú som najviac vďačný v živote, lebo ma stretla v čase, kedy som si myslel, že som úspešný. A to bolo, že hurá, ďalšie drahé auto a bol som pomerne mladý a začala mi fungovať firma. A, a práve Jürgen Heller bol ten, kto z pódia na Power Days, to bol ten format dvojdňového seminára, položil publiku rečníckú otázku, čo je to vlastne úspech. Ja tam sedím, päť mojich 4 moji spolupracovníci vonku Jaguar. Hovorím, ja som úspešný, ja tu sedím v Rakúsku na seminári. A on hovorí, podľa mňa úspech je harmónia piatich oblastí. Takže OK, tak poď. Na prvom mieste, a teraz to už zoradím podľa toho, jak to mám ja dnes a jak sa snažím už cez 20 rokov tak fungovať. Na prvom mieste ksuar, konštantne sa učiť a rásť. Veľa ľudí, keď sa opýtaš, čo je tvoja prvá najväčšia hodnota, niekto povie rodina, niekto povie zdravie, niekto povie peniaze, ale asi najviac ľudí sa zhodne, že zdravie. Lebo keď je zdravie, tak to je najviac. A ja hovorím, nie, ja mám na prvom mieste konštantne sa učiť a rásť, pretože to ovplyvňuje aj moje zdravie. Takže zdravie je na druhom mieste, pretože ja keď študujem o tom, čo jesť, ako jesť, kedy jesť, ako športovať, jednoducho zaoberám sa okruhom zdravie. Ale na to, aby som sa ani mohol zaoberať, musím mať vôbec tú filozofiu, že, že pracujem na sebe, vzdelávam sa, posúvam sa ďalej a robím to konštantne. Je to, je to uh -huh. moje DNA už uh -huh. dneska. Takže to je číslo jedna. Som vtedy úspešný, podľa mojej definície, keď mám čas na seba rozvoj. Že dokážem čítať knihy, dokážem ísť na seminár, dokážem sa stretnúť s múdrymi ľuďmi uh -huh. a, a, a učiť sa. Uh -huh. Na druhom mieste teda mám zdravie a kondícia. Mm -hmm. Lebo, áno, keď človek nie je zdravý, tak, tak všetko ostatné vlastne stráca hodnotu. A prečo tam mám ešte kondícia? Pretože som presvedčený, že žijeme úžasnú dobu. Keď si spomeniem na moju babku, babičku, jak mala tú šatku, mala 60 rokov a, a pripadala mi extrémne stará. A, a tú šatku nosila od 40-ky. Tak dnes stretneš 75-ročného nadúpaného človeka, ktorý je štíhly, športuje, stará sa o seba, mentálne na poriadku. Neskutočne ma to motivuje, mám 50, tak 51, tak plus 25 rokov sa dá takto vyzerať. To je fantastické. Že? A preto zdravie plus kondícia. To mám ako najdôležitejšie. Po, po, čiže to je druhá oblasť. Tretia oblasť je rodina a vzťahy. A keď sa stretnú dvaja ľudia a jeden má hodnotu peniaze a druhý má hodnotu rodina, nebudú si rozumieť. Ne, že uh -huh, na prvom uh -huh. mieste mám tvorba bohatstva versus na prvom mieste mám moja rodina, tak bude dochádzať k disproporciám, lebo ak, ak jeden ide po peniazoch po kariére a druhý ide po vzťahoch a po rodine, tak uh -huh. rodina a vzťahy potrebujú čas. Takže na treťom mieste... Už dnes, ne v minulosti. Už dnes mám rodina a vzťahy. Mm -hmm. V tej ďalekej minulosti nie. Aj keď tú širšiu rodinu som nikdy poriadne nestíhal. A, a, a dodnes je to tak. A, a mrzí ma to, ale každý ja, úspech niečo stojí. A neviem to zatiaľ robiť lepšie. Ale dnes som presvedčený, že to, čo má najväčší zmysel v živote, je rodina a vzťahy. Uh -huh. Ale funkčná rodina a vzťahy. Niektorí yeah. ľudia sa tak dokážu rozsekať s najbližšími, že to je fascinujúce. Takže tretia oblasť, rodina a vzťahy. Štvrtá oblasť, kariéra a povolanie. To znamená robiť to, čo ťa baví, to, na čo si bol povolaný. Väčšina ľudí robí pre peniaze, nerobí pre svoju vášeň. Uhum. Tak funguje svet. Uvidíme, ak to bude v budúcnosti, nepodmienený príjem, čo všetko ľudia vymyslia, zdaňovať robotov a tak ďalej. Úžasná téma. že a na poslednom mieste zarábať peniaze, šetriť a investovať. Takže máš 5 oblastí, a tá myšlienka stojí na tom, že úspešný je ten človek, ktorý je v harmonii, ako hovoril profesor Zelený, venoval knižku Equilibrium, príroda je v harmonii. Príroda sa neustále snaží o harmóniu. Zemegula sa neustále snaží, tak, vyro... snaží áno, tu, áno. vyrovnávať. Aha. A od toho momentu, jak Jürgen z toho pôdy a povedal, podľa mňa úspešný je ten, kto má ha v harmonii týchto 5 oblastí, tak ja som začal harmonizovať tie moje oblasti. A v danom čase bolo, že na prvom mieste peniaze, tie boli na poriadku, kariéra na poriadku, zdravie rozšľahané, a konštantne sa učiť a raz na poriadku, som sedel na seminári, a vzťahy a zdravie úplne na šrot. Nej, že, že celé zle, ja som bol strašný mantinel. A teda som vďačný hmm. za tú myšlienku a toto je tým myslené a jak harmonizovať. Ako no. sa ti toto darí? Lebo že ty stále si aktívny v tom biznise, že stále sa venuješ vlastne nelen svojim existujúcim biznisom do startupov investuješ úspešne teraz mm -hmm. no, Simplicity. Uh, simplicity. Yeah, no. uh, fascinujúca story. To sa samozrejme ešte pobaviť, ale že vidíte, že vidím ťa, v kancelárii sedia a tak ďalej. Že, a teraz samozrejme to, to znamená, že v tvojej pozícii na teba neustále musí nejaký a ja sa s tebou stretávať, potrebujú mm -hmm. sa s tebou mm -hmm. mýtovať a mm -hmm. riešiť niečo. Ako mm -hmm. vieš nastaviť tie hranice, aby si si udržal tú harmóniu? Um, moja životná skúsenosť je, že, že musíš najprv vedieť, čo chceš mať nastavené a potom sa učíš, ak, ako to dosiahnuť. A je to, jak ty si povedal, keď ten mozog, keď tá mysel je nastavená na to, čo chceš, aby bolo a už si tam, uh -huh. tak, tak to nájdeš tú cestu k tomu. Funguje to ľahšie. Uh -huh. A táto definícia mne pomohla vlastne okamžite zhmotniť, čo je vlastne zadanie pre mňa na celý život. A odpoveď bola harmónia piatich oblastí. Takže ja ti viem presne povedať, či som úspešný alebo nie podľa tej definície, uh -huh. či stíham alebo nestíham byť na, na ročnej báze. Čiže začal som si to sledovať na ročnej báze a vytvoril som si systém mojho kalendára, v Outlooku, všetko a začal som si to plánovať. Každá tá línia musí mať svoj čas. A napríklad... Uh, Keď by sa pozrieť do toho kalendára, tak čo tam nájdeme? No nájdeme, že, že najbližšie uh -huh. stretnutie so mnou je možné v týždni od 18. 12. Uh -huh. Takže odpoved na otázku, áno, dostávam dopity a odmietam ich. Uh -huh. Čiže pre každého x. človeka som buď asi arogantný, alebo nedostupný, uh -huh. alebo čudný, alebo neviem čo, no ale nemám ho kam dať, lebo, uh -huh. lebo to potrebujem harmonizovať. Ale každé to obdobie bolo iné. Uh -huh. Takže príklad, a ja milujem tie Pavrové, všimavosť posilňuje, nevšimavosť oslabuje. Takže každá tá oblasť, ktorá nedostane tvoju všímavosť, si ju vypýta. Aha, jo. zdravie napríklad, typicky. Presne. Idem, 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 non-stop kabaret, nespávam poriadne, nestaram sa o seba. Jedného dňa to zdravie povie, kamo, som tady. Vzťahy, ten kariérista, biznis, idem, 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 idem. Jedného dňa tá žena, že halo... Ja som tu. A toto to, to, to to je Milan. Zosnámte každá... <súdame> sa. <súdame> ja som ti o ňom hovoril, len si nepočúval. A, a teda všímavosť posilňuje. Decka, keď boli malé, už teraz staršia dcera má 23, a mladšia budúci rok má 20. Ale keď boli malé, a som túto filozofiu, chvala Bohu, mm. počul tak som začal brzdiť ten vlak toho, uh -huh. to, toho nasadenia vorkohlizmu a dobývania t celej Zeme gule. A napríklad sa to prejavilo konkrétne v tom, že keď z ich školy som dostal kalendári, kedy majú prázdniny, tak do môjho ročného kalendára som najprv dal ich prázdniny, uh -huh. lebo oblasť rodina a vzťahy bola pred oblasťou kariéra, povolanie, peniaze. Uh -huh. A až keď som tam mal zakotvené, že toto budú moje dovolenky, keď moje deti majú v škole prázdniny, tak potom sa tam dostával ten biznis, čo spôsobovalo a môžeme sa stretnúť túto o pol roka, ten... nemôžeme, lebo tam som týždeň s deckami. A, a tým som sa snažil tej každej oblasti dávať a to funguje stále, ale dnes som vo výhode. Lebo deti študujú, Deti máš v prenájme, perfektná veta, čo som neviem, pred pol rokom od niekoho dostal. Takže teraz vidím, že boli v prenájme, lebo už nie sú doma. Uh -huh. a, a tým pádom ja môžem viacej robiť. Hej, takže zase, ono sa ti to v čase mení podľa každej individuálnej situácie každého človeka, avšak toto je moja definícia. Mm, druhý človek ju môže mať na troch oblastiach, na desiatich, má to inak nastavené. Ale ja pokladám za veľké šťastie a som za to vďačný, že viem povedať, čo ma robí šťastným a preto sa snažím to robiť. Mark Twain jeden z najobľúbenejších mojich citátov. Kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Takže, keď nemáš definíciu, mm -hmm. jak ju chceš naplňať, keď ju nemáš? Mm -hmm. hey, Schwarzenegger to hovorí, že mm -hmm. if you don't have a goal, you're just drifting around. Mm -hmm. uh, uh, Ty hovoríš, že presne, že tá všímavosť, že ja som presne v tom mode, ako ty <laughs> <laughs> kedisi, <laughs> uh, že a samozrejme prečo ťa napadne, že keď okay. teda ja tu, poviem tú paralelu, že čomu dáš tú všímavosť, to rastie, mu nedáš, to si to, si to vypýta, ano. že teraz to, zákonite si vlastne musel ubrať z toho business oriented akože uh -huh. Uh -huh. a prejavilo sa to na tom biznise, že teraz si to dostával menej z toho biznise, akože, Áno, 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 áno. Ne, perfektne, perfektne uvažuješ, lebo to spôsobilo nutnosť delegovať. Uh -huh. Nie, lebo ideš automaticky, jak to systémovo vyriešiť. Tak tuto je ďalšia firma, ja ju riadím teraz, ale ja chcem meniť renastavenie mojich oblastí, tak ju musí riadiť niekto druhý. Uh -huh. A tam som brutálne zlyhal. Akože to, to bola, nem dobre. Akože čo som triafal ľudí, netriafal som ľudí. Ako to nikomu by som nešiel radiť, že ako si má vybrať ľudí, lebo ja som to nevedel. A teda aj dnes je to tak, že mám poupratované veci, oveľa menej firiem a, a toto je niečo, čo sa chcem učiť od druhých, lebo, lebo sú ľudia, ktorí to vedia úžasne, mm -hmm. že, že nastavia si systémovo firmu, manažment, vedia vybrať tých správnych ľudí a tým pádom to potom stíhaš. Ale ja som presvedčený, že, že sa to dá. Lebo ak je to presvedčenie, že, že sa nedá byť v kľude a mať funkčné veľké firmy, mm -hmm. tak to potom nedáš. Že, že ak, ak tomu sám neveríš, že, že, že by to mohlo ísť. Takže tam som začal pred rokmi, pomohlo, pomohlo mi v danom čase NLP, no tam je jedno cvičenie, že na jednej ruke máš, máš tú kariéru a biznis a všetko, na druhej máš tú rodinu a teraz, čo je dôležitejšie pre mňa, aj to, aj to. Chcem obi dve. Dobre, Spoji si to obidve, uver tomu, že, že sa to dá, lebo vtedy som neveril. Môj myšlienkový vzorec bol, buď budeš mať jedno, alebo budeš mať druhé, lebo som to videl v svojom okolí. Uh -huh. že veľa no. ľudí vybudovalo firmy, ale skrachovali im vzťahy. Uh -huh. Boli ľudia, ktorí mali fantastické vzťahy, ale chceli mať viacej peňazí a ten biznis úspech. Takže obrovský rešpekt pred ľuďmi a taký Richard Branson napríklad je pre mňa absolútne nepochopiteľný človek, že cel by som sa s ním porozprávať, že kámo, jak si to dal, keď ešte on píše, neviem, v ktorom roku odišiel bývať na ten ostrov no no. a pritom riadi celosvetovú firmu. klobúk dole, ale mám pocit, že je taký, že je osamotený v tom, že kto to dal. Má širokú rodinu. Pôsobí tak, pôsobí ale tak, no. že to vlastne nedal tie vzťahy. ale dal, dal. Áno? dal, áha, dal áha, no, no, že je stále sto že no, Aha. deti vyzerajú na poriadku, ja detaily neviem. Jasne. Ale že áno, že ten ostrov ináč, ja si myslím, že to vlastne pomohlo, že to sa zbavíš tých strašne veľa drobných návštev, vzťahov, mini-meetingov alebo whatever, networkingov, ktoré proste z toho ostrova nejdú robiť a tým pádom vieš sa venovať aj tej rodine. Ale jo, toto je, toto je akože... A máš na to nejaká kniha? Napadáte nejaká kniha, ktorá by hovorila o tomto ako... Um, si vybrať tých ľudí, ak si hovoril, že, že ako to postaviť tak, aby to bol na povodu, aby ak si, to byl, ty, si hovoril, že, že si v tom bol vlastne zlý, no. ale čo sa stalo, že dneska tie filmy fungujú? No lebo dneska a... ich riadím ja zase, Aha. lebo tie decka sú preč, takže Aha, ja mám zále. na to čas. A že ja som prešiel po nejakej špirále, kedy som to riadil ja 10 rokov, Aha. úžasne veci fungovali, potom som to delegoval ďalej, ale stále je to moja zodpovednosť, ja nehádžem na tých ľudí. Robili najlepšie, ako vedeli, ale nestačilo to na to, aby tie firmy ďalej rástli, prosperovali. A potom po tej špirále som sa dnes vrátil znova tam, že, že mám len toľko firiem, na ktoré dovidím. Heslo je menej firiem, ale s obrovským potenciálom, uh -huh. pretože tá ďalšia chyba, ktorú som spravil, že som išiel veľmi do šírky. Uh -huh. Ono naozaj, že menej je viac, že čím je človek starší a škoda, že nevie mať tú myseľ, keď je mladší. Uh -huh. Ty, to nepotrebuješ, nepotrebuješ ďalšiu firmu, nepotrebuješ ísť do... ako vo finále... No, asím, no. vo finále ten, ten kľud a ten život a žitie, plus dokázať vygenerovať tie peniaze, je úžasné šťastie. Človek by mal byť za to vďačný. Určite, no. že? Ja som tiež taký, že som sa rozhodol, všetko chcem, aby sa natchnem a obšak by som chcel podnikať najradšej, a, ale už, si, už som sa aj popálil, tak zistuje, že, že to... Ale, nejde, ale ti že, to je dané, he, že, že my sa nevieme energiu, tomu brániť. Áno. Aj tí ľudia, ľudia, ktorí to vedia ďalšie úspešne, množstvo ľudí, niekto na to nedojde celý život, že kde bol problém. Úžasná kniha na túto tému, ktorá ma najviac nadchla, sa volá Jediná vec. Jediná vec. Jediná vec. A napísali ju Borec, čo... a potom druhá, tá, tá klasika, tá Paretov princíp 20 na 80. Výborná kniha. Jediná vec, výborná kniha. Toto si prečítať po sebe, mm -hmm. už s nejakými skúsenosťami Verím, že spôsoby v človeku množstvo aha efektov, že ty keď zoberieš svoj, svoj, svoj DR mm. alebo každý podnikateľ, minimum veci má naozaj snú váhu, ktorá ťa posúva ďalej a maximum veci ti berie čas, ale majú menšiu váhu. Mm -hmm. A teraz sú ľudia, ktorí to majú od prírody, ja sa to učím celý život, že, že to dokázali už dokázali identifikovať, sem idem, sem nejdem. Na toto stretnutie musím ísť, ale na toto posielam niekoho iného. Uh -huh. a, a, a to ja obdivujem. Uh -huh. no, to. Hm? Tak keby niekto vedel o nejakej knihe, ktorú uh -huh. sme teraz neobjavili, tak napíšte do Poradte. komentárov. Určite by sme no, aj presne mi to hovorí vlastne ten môj taký kauč, Radek Ševčík, ktorý tu aj sedel a on hovorí, že, teba, že už toto tejto pozície, treba robiť rozdielové rozdílové veci. Uh -huh. Že vlastne presne tie veci, ktoré majú ako veľký rozdiel dokážu mať potom mm -hmm. ako vývoj tej firmy a tým sa venovať a jak hovoríš, že to je vlastne obdoba toho 80 20 No je to, lebo je to ako, že vlastne myslím, že veľa ľudí s tým to vlastne stragluje v tom podnikaní, presne ako hovoríš, že, lebo keď som to, dobre som to pochopil vlastne, keď z toho, čo si povedal, že teda začal si to trochu harmonizovať, takže si vlastne ubral, trochu si prebrzdil ten vlak, mm -hmm. ale malo to za následok, že útry začal trepať trochu ten biznis. Tak je. No toto si si nejak zharmonizoval ten život, takže asi lepšie samozrejme, lebo si zdravší, lepšie vzťahy a, a tak ďalej. Áno. A dneska detská odrastli, takže už máš viacej času venovať sa, nabíjaš naspäť do toho biznisu, ale je ich menej. Ale teda, že... No iba vďaka tomu. No. Iba vďaka tomu to dávam, uh -huh. že oblasť rodina a vzťahy, tie dva škrečky, jak ich volám, sú, sú preč na dennej báze. Uh -huh. Hej, že dnes som tu s tebou, chceme ísť na večeru, nemusím sa ponáhľať domov, mm. chcem ešte stihnúť deti, kým pôjdu spať. Mm. To bolo v minulosti. Robota, robota, kedy chodia spať, Evina doma, Húra, tak som fičal domov, aby som ešte pred tým, ako si lahnú spať, bol s nimi. Mm. A tým získavam ten čas, ktorý dávam do okruhu e, biznis a preto ten biznis teraz zase prosperuje a rastie. Takže hmm. ne nedošiel som na to ešte. Ja takže že učím sa to stále uh -huh. a preto je to, že harmonia na ročnej báze, na, na, uh -huh. na kalendárnom roku, takže ma zažiješ v obdobiach, kedy biznis, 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 biznis a, a potom idem na dovolenku. Takže okay. tak som to aj robil, že som vedel, že teraz ide šnúra, takže dávaj, uh -huh. teraz bude dovolenka s deckami naplánovaná, lebo, lebo tam v kalendári ma čakala, tak som vedel, že teraz aj keď prepálim, potom som s nimi týždeň. Uh -huh. Takže keby. Ha, preto tá ročná, dám tam, ja mh, Preto tá ročná, lebo na krátkom časovom úseku si to môžeš rozsekať úplne e, ťažko to môžeš dať, uh -huh. lebo tých vecí je 5 a ešte v rámci tých 5 ťa bavia podmnožiny. No jasne. Že všetky... Si prvého, prvý si skontroloval, žena je tu, som ženatý, <laughs> <laughs> deti sú, sú doma, je to dobré. <laughs> <laughs> Vyšlo tento rok, <laughs> <laughs> ideme do ďalšieho. Hey. Ale vlastne, keď, keď, že ja som vlastne intuitívne tiež tak robím, že, hej, že veľký výkon a potom potom, ale na dovolenku, že odídem na pár dní, musím dať to voľno, nejak asi, áno, že, že tak v tomto hľadám tú harmóniu aspoň. Ale teda, ne, no, není asi na to nejaký univerzálny návod, alebo hovorím, keď niekto možno pozná nejakú knihu, tak to dá do komentáru. Ale no, tak uvidíme, máme. No, sa no vieš, ale učiť. vo finále vo no. život je jeden. Jasne. A teraz jasné, 1040. Vtedy som si, a ja myslel niečo mm, iné, dnes som jasne, 50, no. od 10 rokov, zase nejaká múdrosť niečo. Mm. Ale dnes tu naozaj vnímam tak, že veľa vecí v biznise za to nestojí, ja, za ktorými ja, ja. ideme. Ja určite, to, to človek, keď ocholie tak automaticky sa mu to zrazu všetko pripadá nicotné. Je to tak, je to no. tak. Tak sa hovorí tak, tá rakva nemá kapsy. Lebo akože ja docela si myslím, že ten život žijem, že snažím sa ho žiť, že nie zadovolenku ako mm -hmm. zažívať veci, mm -hmm. ale poznám ľudí, ktorí sú akože veľmi, veľmi bohatí, že majiteľa futby je veľkej českej finančnej skupiny, napríklad takým kamaráčom a futbalové kluby vlastne mm -hmm. v Čechách mm -hmm. a tak. A zistí, že on prispieva na a v Kambodži na ten Angkor Wat posiela mm. každý rok akože miliónové sumy mm -hmm. a nikdy tam nebol. Mm -hmm. Lebo vlastne, vieš, že mm -hmm. ten nás ešte není čas. vieš, mm -hmm. Že, vieš, že tu sa tých som, vieš, že niekedy ja upoznám iného, to, to tiež takého problému, ten náš spoločný priateľ, ale nechcem to menovať, jasné, lebo jasné. veľmi úspešný v biznise a a on mi hovorí, že došiel za nami raz na státku, a on, že ja budem mať taký dobre vytrenovaný ten akože močový mechúr a akože jak chlap, že prostatu, lebo ja niekedy aj 8 hodín nenem proste na záchod, lebo som v takom akože idem stretnúť a tak potom po 8 hodinách sa ne A on si, do prči, že keď som moc zdravé, ti som ne... naskladal tie milióny, čo máš, tak nedovidím nakoniec, vieš. A že tu nemusíš pecať takto žiť, že... že že je to tak áno, že veľa ľudí vlastne nevie nájsť tú harmóniu v tom, že, že je, to, je to fakt zložité, ako hovoríš. No. A ty teraz ideš, si sa znova opriať do biznisu a investuješ do startupov a, uh -huh. a, do biznisov, ktoré ako hovorí, že majú uh -huh. ich málo, ale veľký potenciál. Tak je. Ako to, jeden z nich je simp Simplicity, ktorý mňa je úplne ako fascinujúci, uh -huh. o tom by som sa pár vecí uh -huh. popýtal, ale že, jak, je to rozpoznáva, že, že pre tebou stojí na stole proste asi Čas od času vždy nejaký startup si to tak predstavujem teraz, mm -hmm. alebo to okolo teba nejak ide, ako to rozlišuješ, čo je pre teba takýmto znamením, že, že a, ok, toto má potenciál, nielen nápad, ale aj tí autory samozrejme, ktorí tý, mm -hmm. za tým stoja. Čo sú nejaké kritéria, to je vnútorné, že tomu venuješ pozornosť? Ono, ono ja musím trošku poupraviť, lebo, lebo nie som a necítim sa byť startupový investor okay. a že by som bol v tom nejaký úspešný a že to by bola jedna z mojich tzv. projektových línií. Uh -huh. uh, áno, mám dva startupy a, a nechcem žiadne ďalšie. Uh -huh. Práve kvôli tomu, čo sme sa bavili, že, že nechcem mať ďalšiu starosť ani radosť. Nechcem. A celé to vzniklo tak uh, vďaka štúdiu. Ja už 5, 6, 7 rokov dozadu, keď som študoval prognozy čo sa zmení na svete, ako sa bude vyvíjať, vyvíjať digitalizácia, robotizácia, digitálna transformácia v spoločnosti. Takže som si uvedomil, že v tom starom analogovom svete, ktorý sme žili a z ktorého sme vyrástli, všetko trvalo dlhšie. To znamená, že aj úspech v biznise ak chceš vybudovať pobočkovú sieť, kde máš reálne pobočky, uh -huh. tak to trvá dlhšie, logicky. Ako keď si z nejakou aplikáciou povieš, budem v týchto mestách. Lebo ty si takú sieť vybudoval, že? Áno, a v niekoľkých krajinách. Uh -huh. A prípač, a ma trvalo to koľko rokov? Napríklad? Približne. No, od vlastne začiatku po, po najväčšiu slávu to bolo 10 rokov. Uh -huh. A vtedy sme mali 200 pobočiek v štyroch krajinách a, no, wow. a, a, a to boli klasické kamenné ofisy. Uh -huh. No a, a preto som začal, začal, zase sa bavíme o mysli a začal som si predstavať, išiel som až do takého extrému, že som si tak uvedomoval, že, že skús si predstaviť, Peter, že neexistuje analogový svet a musíš sa uživiť. Že existuje len digitál. Hey, uh -huh. On to jednoduché si predstavil, tak ja som tak sedel a som si predstavoval, že nikde inde nebudem môcť zarobiť peniaze, len v digitálnom svete, v tom, v tom novom, kde som ešte nie, nie som tam etablovaný. A to už som mal cez, cez 40 rokov, keď uh -huh. začali tieto úvahy. No a potom som začal kreovať myšlienky, že tak čo by sa dal nejaký e-shop, alebo čo nejaká aplikácia, každý chce škálovať, to teraz je strašne... Akože milé pozorovať ľudí, jak, jak sme to všetci prepli na škálovanie a, a, a digitál a každý chce byť neviem kde a potom to takto a startup a potom to predám. Úplne sa to zmenilo, lebo však za starých čias si budoval 40 rokov rodinnú firmu. A dá si ju deťom. A, aby mala hodnotu, áno a tretia generácia ju zničila. Presne. Ale... ale... Keď sa dnes pozrieš do Silicon Valley, do, do USA, je v histórii ľudstva najväčší počet triciatníkov miliardárov, mm -hmm. ktorí legálne zbohatli, lebo ten svet to umožnil, a konajú dobro. Uh -huh. čo, je, čo je úžasné, a sa miliardy dolárov tečú do Afriky, do, do výskumu, vývoja, uh -huh. vytvárajú, vytvárajú generátory na, na neviem aký pohon aby generovali vodu, aby sme pomohli. Úžasné. No ale to nikdy nebolo predtým možné uh -huh. v minulosti, lebo to je, že do 5 rokov. Do 5 rokov z nuly, miliardová firma, Típek má 30 rokov, naučte má 7 miliard. A že čo budem robiť so životom ďalej? OK, idem konať dobro. To je, to je úžasné. Na toto pozorujúc som si uvedomil, že ale nechcem robiť ďalších 30 rokov, lebo už filozofia, harmonia piatich oblastí. by sa ma opýtal pred 20 rokmi, je pre teba biznis číslo 1, mm -hmm. ale sú to aj jasné, ja budem celý život podnikateľ. Dnes to nemám tak. Mo moja vízia je, je vybudovať veľké firmy, predať ich a venovať sa iným veciam. A realizovať sa iným spôsobom. Takže, aby som to skrátil, jedného dňa, keď si takto hľadám tie úvahy, čo bude tá moja digitálna firma, prichádza za mnou jeden zo zakladateľov Simplicity. Predstaví mi ten projekt, enormne to na mňa zapôsobí a, a vlastne sa stávam jeden z prvých investorov a následne sme uspeli v Spojených štátoch a teraz je pred nami veľká úloha to dokázať monetizovať a, a, a tak to vzniklo. Nebolo to, že idem vyhľadávať startupy, ale mm. bolo to také, keby dobre potlačíš to svoje ego, že nie je to môj nápad, Takže nevymyslel som ja tú mm -hmm. apku. oni boli ďaleko šikovnejší, ale zase vieme tomu pomôcť iným spôsobom. Tak, tak vzniklo, vznikla moja angažovanosť Simplicity. Na no druhý startup, ktorý mám, ten zase priniesol bracho. Že ja mám o tri roky staršieho brata. Mm -hmm. A jak to býva, že, že sú dvaja súrodenci, ono biologicky sú 50% rovnaký a 50% rozdielný. A teraz čo chceš vidieť, to tam vidíš. Takže buď nás vidíš, že však tí sú spolovice rovnakí a ja sa teraz zameriam, alebo sú spolovice rozdielní. A v tej rozdielnosti je to, že ja som... Ja poznám toho brata. To je väčší rozdiel snáď. Už len keby bol Černoch, by to mohlo byť viac iný. ja som... A ja som vždy, vždy drajoval nejaký biznis od, od tých 18-15 rokov. Ale on je a myslel som vizuálne, inak ako charakterovosti obidva extrémne príjemní ľudia, ale myslel som vizuálne, že ste iný tak. Tak ono matka je vždy istá, takže no. otázka je, že no. tatko, že jak to videl. Ale, ale Bracho, na jednej rodinnej oslave prišiel s tým, že počuje Bracho, že mám taký startup, čo som niekde vyňúral cez internet a tode. A mi to predstavil celé a hovorím, to je, to je úžasná myšlienka, ja tomu brutálne verím uh -huh. a volám to hybridný model. To znamená, hybridný model je taký typ biznisu pre mňa, ktorý spája minulosť, to znamená žije v analogovom svete, uh -huh. so súčasnosťou to, to, ten digitál, čo všetko uh -huh. valcuje a cieľom je mať minimum zamestnancov a maximum výtlaku toho. So zamestnancami bude len a len väčší problém, to som presvedčený. Ten pracovný trh sa tak kriví už teraz a to ešte nás Sto čaká vás. najväčšia zmena na pracovnom trhu za posledných 100 rokov. Myslím, že minule sme o tom hovorili. A, a teda som chcel mať niečo, kde nebude musieť byť veľa zamestnancov, ale bude to mať potenciálne veľký výtlak uh -huh. a to je čo, to, čo spôsobuje ten digitál. Takže uh, Bracho prichádza s niečím, ja hovorím uh, super, ale mal som kopec svojich vecí, Balance Five, Harmonia 5. Uh -huh. oblasti. Bracho, držím palce čau. Uh -huh. A keďže nebývame ani v tom istom meste, tak zase sme sa stretli na nejaké rodinné oslave a ja hovorím Bracho, jak ten startup, jak to, že už to fičí, že dávaš pecky šupy. A bracho, brachodné, lebo teraz ešte to nestíham a toto, hen to ešte musím dokončiť tamto. Ja že jasné, jasné, ale kokos tá myšenka je super. No toto trvalo dva roky. No aj po dvoch rokoch mu hovorím, že bracho, že ja by som rád do toho vstúpil, lebo podľa toho, čo hovoríš, tak sa to vyvíja Ako sa to volá v zahraničí Boxyland. Land. Uh -huh. A Boxyland je vlastne jo. budúca sieť, sieť malých príručných skladov, Bratislave, Aj, teraz to. za chvíľu otvárame tretí a, a tie dva sú vybukované total. Bo to som to si spomínal, že ma napadlo, keď som si chcel tak tebe veci, tak už si hovoril, že to máš vybukované, tak ja som, to, už som si spomínal, hey, na hey. to tu je hneď u dve ulice vedľa. Áno, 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 kúsok, áno, áno. Áno. ale me, me, tá, ja? v Mamute to je mhm, mamute. a tá jedna časť je prenajatá komplet a v tej druhej otvoríme 50 ďalších mhm. kojí za mesiac a budeme tam mať ako Myslím si, že sme prví na trhu, mali by sme tam už mať elektronické zámky, takže klient si bude otvárať uh -huh. cez, cez uh, smartfón. No ale vrátim sa k tomu, že, že uh, povedal, všetko funguje rovnako, uh, ja to nestíham, ja som bol dobre, ja to pôjdem drajvovať, ty budeš spoločný, uh -huh. podnajdime ešte, našli sme si tretieho chalana, ktorý sa s nami do toho pustil a to je môj druhý startup a tam je môj cieľ vybudovať 300 pobočiek v najbližších 5 rokoch. Uh -huh. No a, a verím, že, uh -huh. že, že tá valuácia bude cez 100 miliónov a, a potom to chcem predať. Takže tým aj vysvetľujem, že neinvestujem do startupov za normálnych okolností a aj všetky ponúky ďalšie, ktoré dostávam už dnes pri tom režime, v ktorom som, že už, už to ani nechcem čítať, že už... už pristupujem k tomu, že, sorry, sorry, ja som total full uh -huh. a mám absolútny fokus. Lebo aj kniha jediná vec. Hej, že to, to je to, že toto vedieť skôr a mať aj tú schopnosť hovoriť veciam nie, Hej, že, vra to že vraj je, no. Steve Jobs to propagoval veľmi, že um, a s tými citátmi je to také, že nevieš, kto čo naozaj povedal. No, ale je to aj moja životná skúsenosť, že menej je viac, zamerať sa na menej veci ktoré ale majú veľký potenciál rastu a obe tieto firmy môžu byť 100 miliónové firmy do 5 rokov a, a preto sa veľmi venujem tomu boxylendu teraz mm -hmm. najmä a som vďačný brachovi, že, že to niekde je vyňúral na internete a tým aj dám taký, taký nevyžiadaný tip ľuďom, že nemusíš za každú cenu byť originál. Nemusíš. Ja, ja. A ja som chcel byť ten niečo, originál. Vymyslím tú lápku. Nie, ja, ja. no, niečo, čo funguje inde, túto to nie je bum, poď, vyskúšaj a drajvuj to potom. A potom to predaj, alebo si to nechaj. Funguje to. A, to, otázka. začať, že chcem sa opýtať takto, že keď sa bude, že ty oni sú tí cháni Simplicity teraz, oni sú tí šikovnejší, ale pre tých, čo nevedia, Simplicity je vlastne aplikácia, ktorú má človek v telefóne a komunikuje s ňou mestom. V niektorých mestách, ktoré sú súčasťou Simplicity, ako napríklad na Slovensku, je to... Hmm. To je to cez 40, 40 miest, Považská Bystrica, no, Staré že, mesto, tu Piešťany. Že som napríklad odtiaľto, tak tam všetky oznámy, veci, mm -hmm. celá tá komunikácia s mestom prebieha cez aplikáciu, tak, ako by to mm -hmm. malo dneska byť. Ale to na slovenskej firmy, vďaka vlastne šikovným chánom, sú to americké mesta, teda firmy mesta, New York. New York, Miami, Miami, Miami Los, Angeles, Los Angeles, Denver, Houston, to, to je akože šupa. Neskutočný. extrém úplný, no, kam to dokázali dostať. Takže o tomto je táto aplikácia. Ty hovoríš, že tí chalani sú šikovní a tak ďalej. Že a, a ten tvoj príspevok, že ty vieš, pomo ty vieš tomu pomôcť nejak inak. Aká je tá tvoja úloha, že ty tomu pomáhaš ako? No primárne to bolo v danom čase investorsky, mm -hmm. teraz to Jasne. bude potrebovať ďalšie peniaze na rast v Amerike za, za nejaké obdobie. A, a samozrejme, snažím sa do, do tej miery, do ktorej oni sú otvorení mentoringu, sa, sa, sa deliť o tej moje skúsenosti. Uh -huh. Lebo vo veku 27-28, jak sú aj oni, keď si aj ja spomeniem, že aký som bol múdry jak noviny, tak, tak veľa vecí nevieš. To je jasné, Ešte? že nevieš, lebo nemáš ich vede, nemáš to prežité, ale majú, majú super ľudí okolo seba, že sú tam aj ďalší šikovní ľudia, ktorí sú investory a a veľmi sa nádejám, že, že, že využijú ten potenciál. Že uh -huh. dali dokopy zaujímavú kombináciu ľudí aj tu, aj tam. Uh, najväčšie prekvapenie pre mňa bolo, keď uh, to bolo pred rokom takto, bola informácia, že rokujú so ja ani neviem vysloviť jeho krstné meno poriadne, či Steven, Stephen, Sti Sti Steve Carey. Stephen Curry, Stephen no, no. basketballista, to je asi... basketbalista, to je to. že však že, že jeden no. z najznámejších no. na svete a piaty najlepší platený športovec za minulý rok a v hovorí, no, že rokujeme s ním, že chcel by vstúpiť do Simplicity a, a, a byť ambasádor značky, a že chlapi, dobrá jedna, neviem, do to je, čiže kto to je. <tým> <tým> Však v futbalu ty rozumieš to je jak Messi, Ronaldo, ja, že to nemyslíte vážne? No a potom, keď poslali fotografie, jak sa podpisovala zmluva, tak, tak je to fenomenálny úspech a, a, a teraz aj pri tých startupoch to tak býva, že že veľa vecí nemusí výjsť, to je jasné. Mm, ani nevidí, veľa, vecí, vlastne. áno, veľa vecí môže výjsť a ja ty teraz si na úplne inom trhu, s úplne inými ľuďmi a potrebuješ sa veľa učiť, ale stále tam ten tvoj génius, ktorý ťa tam dostal, mu, musí generovať tú inakosť mm -hmm. a potom to celé monetizovať a akože majú, majú úžasný cieľ ísť až po vstup na burzu alebo poviem, máme. A takže veľmi, veľmi tomu, tomu fandím a ono to prišlo v takom čase, kedy, kedy som mal ťažké obdobie biznisové z iných dôvodov a to bola zase taká skúsenosť, že keby som nebol cvičená opica, metaforicky povedaná z histórie, mm -hmm. že, že nemáš to nastavenie zase hlavy, že dobre, túto dostávaš na kladačku, ale znamená, že niekde príde príležitosť. A to je vyslovene o postoji a to sme sa aj bavili, a preto ja hovorím, nie každý človek to dokáže. Yeah. Takže aj, aj celý, ten, celý ten mentoring a, a modelovanie excelentnosti druhých ľudí, aj tak sme každý iný, a každý si musí nájsť tú, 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 tú svoju cestu v tom, takže aj. Oni idú svojou cestou a majú obrovskú podporu a, a, a je to úžasný úspech vlastne slovenskej mladých. Môže to ľudí. byť, byť jeden slovenský? Prvý. To je ako naše vysnívané, napísané uh -huh. v kancelárii na stene a, a teda tá miliarda dolárov nejakých 3-5 rokov. A pozri, ono, keď sa ukáže, ukáže uh, monetizácia v jednom uh -huh. meste, že začnú fungovať tie príjmové streamy potom je to copy-paste. Práve, že to je to, je to slovo škálovať nie, to je tak, na steroidoch úplne. Tak, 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 že tak. Keď niečo presadíš v čatci, teoreticky to môžeš iba copy-paste do New Yorku alebo do Miami alebo do LA. No, tak to vzniklo vlastne. No, A, to, nejako, no, to, to, to je úžasný ten svet, ktorý my teraz žijeme pre podnikanie, mm -hmm. pre, pre to, aby šikovní ľudia mohli ísť na väčšie trhy, lebo to bola nevýhoda to. Slovákov. Mm -hmm. že my sme jeden jazyk 5 miliónov, dobre, Č Čechy jo, príbuzné, minic, ale 15 neví. miliónov to je nič. Hm? Ten Američan, on častokrát z mojej skúsenosti, to nie je o tom, že by bol lepší v nápadoch, v drive, v organizácii, práci a neviem čo, on je len na väčšom trhu. Jo, len ich je viac. Len ich je no. A jeden jazyk, fičiš Alebo Te... teda jeden primárny jazyk. No keď držím palce no, sedel tu po nedávnom tiež jedný chlaň, skuto sedí vo nejakej budove ako vy, mm -hmm. Superscale mm -hmm. sa volajú. Aha. To je tiež, myslím, že by mohol byť jednorožec slovenský. Super, super. Geniálny business model objavil, alebo sú hlavne šikovní v analytike a marketingovej na mobilné hry, ale iná téma a majú to krásne ako vymyslené a im to funguje. A... A pomôžem, Mati, v tom, čo hovorí, že druhý startup, teda píše, bracho, a ty už vlastne si mal v tom čase mali 50, že? Mm -hmm. Skoro. Mm -hmm. Mm -hmm. A, a vlastne si, že ja to budem drivovať. to znamená, že ty znova <laughs> budeš sa sadnúť do toho a vlastne no. kresla, chytiť tie opraty, už vieš, čo to všetko znamená z minulosti, akože je to neko ťažké, ľahké nájsť tú silu, aby ak si sa motivoval na to, že čo čo bol ten motivátor, ktorý ti pomohol sa No, do toho dostať. Je to také jednoduchšie pre mňa, lebo, lebo, z nejakých dôvodov musím, že, že, chcem a musím znovu vybudovať veľký biznis. To zase ten pod tým tlakom, že? že Ej, presne, tebe. presne, no. presne. Ale druhá vec je, že Dobre, mám 51, no. že, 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 čo chceš robiť iné? No, ja v zmysle to, čo ti robí radosť a keď, keď ideš aj cez to, čo sme sa bavili, šport, režim a ja sa, ja sa cítim na 30. Mm -hmm. A teda keď prišla vec, ktorá ma baví a mňa to extrémne baví ten, ten biznis model, lebo za ním je podmnožina taký iný a z pohľadu času nepôjdem hlbšie. A, ale nie som toho CEO, lebo, lebo riadím ešte iné veci a dozorujem mm -hmm. a kontrolujem a, a, ale strašne rád by som si zobral na seba tú tú, tú rolu, ale rozhodnutie som urobil iné. A, ale čo bolo to, že, že, že ten impuls, že, že som veľmi veril tej myšlienke uh -huh. a brácho tým, že je iný, tak, tak nešiel do toho, neurobil ten rozhodný krok. A ja som vtedy presne si to povedal, buď to poďme robiť, alebo to nechaj tak. Uh -huh. ne, že zahoďme to, spalme tie papiere, neriežme to, lebo volám to otvorené cykly. No, tak máš niečo otvorené, stále ten mozog sa ti k tomu vracia, stále ideš do minulosti. Uh -huh. Nechcem. Tak sme to vyťahli na stôl a urobili sme pilot, prvú prevádzku. Tá vyšla, bola zaplnená, urobili sme druhú, to isté, expandovali sme do Čech. Dnes máme 10 otvorených skladov, do konca roka ich chceme mať 20. Čechy, Slovensko... Do konca tohto roka? Áno, áno. To stíhame. Fakt? <laughs> Takže je to rozrobené. Nahrávame <laughs> 5.12. <laughs> <laughs> Ale je to rozrobené, preto pre to hovorím. Je. Teraz zajtra máme poradu, reporting mm -hmm. a dvaja chalani majú COVID, tak bude zábava, budú na digitále. A v budúci prvý kvartál 2024 chceme otvoriť Nemecko, prvú pobočku v Berlíne. Takže zase je to o tom, ako v malom, tak vo veľkom. Ty keď máš ten biznis model ošahaný a vieš ho popísať a vieš ho, vieš ho duplikovať potom, mm. toto je aj čiže my to celé pripravujeme na rast frenčízov, máme frenčázových partnerov a a preto tie čísla vedia byť väčšie a samozrejme tým, že je tam digital, tak ty na správu tej pobočky nepotrebuješ zamestnancov. Toto to je najväčšia výhoda toho business modelu. A, a jak toto funguje, že ty si vlastne postavil si demo prevádzku, to tak poviem, kde si mm -hmm. si to vlastne vyskúšal, mm -hmm. či to vôbec má hlavu tak je. a preto vieš, tak či to je. vieš ty vôbec postaviť, tak ako je. keby to tak poviem. Funguje to. A teraz uh, všetky sú, ostatné sú frančízy alebo ešte máte nejaké vlastné? Teraz je to stále, že z tých desiatich sú dve frančízy. Mm. Uh, jedna frančíza, jedna frančíza čaká na pobočku a deväť je našich. Aha, a že... A že... Jak ty nájdeš tých ľudí, v tých franchise 100? Alebo to dáš nejaké ponuky? Alebo kde si naša... Áno, áno, to, to bude zase. Tým, že som sa učil pri akadémii, keď sme spúšťali uh -huh. online kampane, tak boli odla online kampane, na ne sa nám prihlasili záujemcovia. Ale to všetko, to všetko uh, bude ešte akcelerovať, uh -huh. keď dosiahneme určitú, určitý počet tých pobočiek. Lebo Jasne. tá teória o franchise hovorí, ak máš dobrú franchise vieš už od prvej pobočky otvoriť frenčizanta uh -huh. a, a mňa baví ten model spolupodnikania. Uh -huh. Takže e, z tých 300 pobočiek by sme chceli, aby tak povedzme dve tretiny potom boli franchisante, uh -huh. a jedna tretina uh -huh. bola naša. Ale teraz to robíme opačne, uh -huh. pretože e, ideme rýchlejšie dopredu tým pádom, Jasne. že sme sa zamerali najprv na tú expanziu, financujeme to my a potom paralelne pripravujeme väčšiu expanziu cez, cez franchízu. Ale to, čo si povedal, zase dajme nevyžiadanú radu, lebo tá funguje, že niekedy ľudia príliš veľa analýzujú. Uh -huh. My sme dobré, idea. tak prvá pobočka, čo najhoršie sa môže stať, o toľko to peniazy maximálne uh -huh. sa dá prísť, ale hneď budeme vedieť, či to funguje alebo nie. A baťa zase, baťa, to robila tak, že vybral nejakú svoju prevádzku a tam v nej vytvoril bunku, v ktorej niečo zmenil, nerovno na celú fabriku uh -huh. a keď mu to zafungovalo, hneď to vyroloval von. Uh -huh. A toto je super stratégia, X krát mi vyšla, keď som mal ešte firmu na, na vitamíny, tak... Tak sme najprv ich predali a potom sme ich nehali vyrobiť. Takže ja som ich nemal na sklade. Sme oslovili zákazníkov, hurá. Chceli by ste takéto vyživové doplnky? Fantastické to bola. Ašvaganda K, neviem čo, najlepšia na svete. Fakt dobrý výrobok. Aha. A, a tak som si prenajal call centrum a navolali zákazníkov a, a tí povedali, jasné, objednávam si, áno, objednávam si, objednávam si, objednávam si. A sme potom poskladali telefón, že tak musíme to dovieť, lebo ľudia to chcú. Hej. Veľakrát tá myšlienka podnikateľská je, koko z toho budem vyrábať? Vyrobíš, máš plné sklady, jak to predám? A znova tá inšpirácia prišla od Baťu. Preto ja napríklad tým skeptikom, čo hovoria, že ale študovať knihy a Baťa bol stariat. nie je to tak. túto myšlienku som zobral od ba Keď Baťa. Keď zoberieš Baťov príbeh, on to tam píše a vtedy som pochopil najprv predaj, potom výrob. Vyrobiť mm. dokáže každý, ale kto dokáže predať? A on vyrobil nejaké svoje prvé pantofle a nevedel to predať. Takže A bol veľmi mladý, ja, no. tak mal taký negatívny Čo zážitok, ky, <laughs> taký negatívny zážitok, že si povedal, ja už to nikdy tak neurobím, že budem robiť na sklad. Mm -hmm. Ale mimochodom, zase však nepôjdeme tam do hĺbky, celý ten jeho systém, jak mal maloobchodné predajenia, jak boli odberateľi a všetko, on dodával len toľko, koľko oni zaplatili. Takže tá predajňa mu vždy zaplatila to, čo on im dodal. Uh -huh. a, a to mal z toho, to, že mal ten životný zážitok, že ja som niečomu veril, vytvoril som ten výrobok a nevedel som ho predať. Takže není frajer ten do výroby, frajer je ten, kto vie aj predať. Najprv predaj, potom výroba. To je zaujímavé. A preto sme to použili vlastne a dvakrát som to vyskúšal už v rôznych projektoch a dvakrát to vyšlo. A dnešná doba, ty vieš urobiť fiktívnu stránku. Hej, máš frontend a teda ľudia vidia, nevidia dozadu. A myslím to do skladu. Takže ty vieš niečo vytestovať a vieš to vytestovať za oveľa menej peniazy ako kedykoľvek v histórii. Úžasnú dobu na podnikanie. To rozhodne. Že fakt, že nemá to hranice dneska. No, bez debaty. A, a teraz, to mi dochu, teraz to možno reklamu, teda že keď, lebo ty hovoríš, že to nemá zamestnancov. Nemá. Ani jedného? Jedné, že, jedné, lebo to mi znie strašne dobre, že ja chcem byť jedné, Jedného <laughs> franchisista. No, no, to, je, zoberme si akože príklad, tak mám, máš tu pobočku no, s nami. Mám hej? tú budovu niekde a teraz tam môžu robiť tie sklady. A nevieš prenajať to je dobrý príklad. Máš budovu, máš tam 100 až 200 metrový priestor. Kedy si tam bola Aha. banka, alebo tam bol nejaký butik. Dnes tam nie sú, lebo banky zatvárajú ja. obočky, butiky e-shopy. No. Máš to pol roka neprenajaté. No. A my ti hovoríme, no však super, zober si tam Boxiland, nabúchaš si tam tie koje, všetko máš v svojom smartfóne, a stačí ti jedenkrát do týždňa sa tam ísť pozrieť, či je všetko OK. Keď sa ti nechce chodiť, máš tam kamery. Tak sa pozri, máš to, hej, to... Čiže ty nepotrebuješ zamestnanca a dokonca máš kancelárie v tej budove, alebo ti niekto spravuje tú budovu, tak to dáš jemu na starosti. Lebo to je samoobsluha. Zákazník je si úplne, no? sám vykliká, sám vypíše zmluvu, sám zaplatí, dostane kódy, ide tam, na mesiac tam má veci, zabuchne tie dvera a ide preč. A príde uh -huh. po ňom ďalší zákazník, takže áno, to, čo potrebuješ, skontrolovať, či je tá koja čistá. A preto hovorím, áno, raz za týždeň tam treba ísť a preto chcem elektronické zámky, uh -huh. aby sa nemuseli zmeniť tie kódy. Jo. Tak takže aby to bude celé na diálku. Takže tým pádom to uh -huh. bude celé na diálku a ako franchisistovi ti maximálne uľahčíme správu tej, tej jednej bunky. a a ono to je momentálne najrychlejšie rastúci franchise. Tá myšlienka mm. je unikátna presne v tom, že keď čokoľvek iné mm. vyberieš, musíš 8 hodín minimálne tam čúčať každý deň. No Dokonca, počuva, mali sme franchisistu, záujemcu, a keď sme mu toto povedali, on, že to nebude pre mňa, ja chcem chodiť do roboty reálne. ja, áno, že ja chcem, ja chcem akože, ale, ale akože to je v poriadku. si ho domáš, to je žena, že, a deti tak lebo, tak chce uniknúť. My sme dali tento argument, že nebudeš musieť, a onže, ale ja chcem, tože nič. Také zaujímavé. Story, true story. No, no nie ale, to je ako super, že bez, dušbove, bez zamestnancov, ako to, to znie ako úplne ako sen. Fakt. Ešte posledný, posledný argument je, pri, ak sú energie a tieto veci, Aha. tak vlastne tu je obrovská výhoda, že ono ti tam sa svieti iba vtedy, keď tam človek je. No, A keď tam človek ide, je tam krátko. Takže on vojde donútra, vybaví si, čo potrebuje, odchádza, fotobunky zhasnú svetlo. Takže tam máš, bolo, no. máš nízke vstupy. na sa ani sa? Tam iba sa, tem, temperu, iba sa temperuje. Čiže zase šetríš. V lete klímu vôbec nepúšťaš, aj, aj keby bola v tom priestor, zase šetríš. Takže čokolády si tam nedložím. <laughs> radšej nie, ale <laughs> záleží zvazli, no. od, od pobočky ku pobočke, ak je situovaná uh -huh. takže tam nepáli svetlo a plus výklady sú z pravidla prelepené foliami. Tými, tými foliami, kde je vlastne reklamy priestor, takže ono, no preto som nadšený z toho konceptu tak a preto som povedal, že samotná výzva je urobiť 300 pobočiek, že nepotrebujem už vlastne žiadnu inú činnosť a toto je takéto škálovanie hmm. na starý spôsob, ale to, čo je fantastické, že teraz ideme vylepšovať uh, ux aby, aby tí zákazníci, ktorí si to objednávajú online, aby boli vytešení z toho, jak, jak, jak bude fungovať ten, tento flow. Mhm. To je zážitok z toho. To je strané, že presne to, to sa teraz deje aj vlastne s týmto štúdiom, podcastom, že som si povedal, že to funguje, máme veľkú databázu Aha. ako klientov, aj to je najväčšie štúdio, najvyťaženejšie, akože už na Slovensku na podcasty, mhm. však bolo aj prvé. Aha. A teraz už sa mu priestor tu kúsok, že a to presne, že tri, budú tie priestory, to sú iné dizajny každé a bude to fungovať takto presne, chcem aby to bolo, že máš aplikáciu tam si to rezervuješ ten čas prídeš, tu bude na jedno veľké červené tlačítko to stlačíš, sa bude nahrávať samé automatické kamery, mikrofóny všetko, skončíš, znova to stlačíš a sa to odošle na server, kde to AI už dneska dokáže postriehať mm -hmm, vlastne mm -hmm, aj video, mm -hmm, AI vyrobiť, zvuk vyladiť uh -huh. a ty prídeš, kým prídeš domov, už ho máš, už máš nahraté na cloude vlastne. To je fascinujúce. A, a máš podcast, no. Uh -huh. Takže teraz už to vlastne sa deje, že na tom ako makáme, tak, tak mi to znie úplne podobne vlastne. No a tiež už mám v hlave, že urobí aspoň akože, že do 5 rokov by som chcel 20 pobočiek. Uh -huh až 30, keby to šlo dobre, ale to ja cítim, že som to podcenil, keď ty hovoríš o 300. Ne, no, <laughs> že mám to nízko nastavené. 4 krajiny chceme, ja, ja. hej, Že, že poriešiť mhm, a, a 300 je kvôli valuácii. Aha, že ja, chceme, ja. chceme, vybrali sme si tú, tú, stovku, že a. Taký, taký cieľ, že to chceme, tak preto 300. A ja si myslím, že veľa ľudí to má tak, keď vrátim k tomu, tomu vlastne bratovi, ktorý teda o tom hovoril čas, dlhú dobu, tak mu to nápadov, pritom, vlastne nápadlo pri tom, že medzi tými, čo akože úspejú a tými, čo neúspejú, častokrát býva tá hranica toho, že konať, mm -hmm. akože Urobíte vlastne mm -hmm. ten krok, že niekedy to nemusí byť človek tak ani inteligentný, možno častokrát ľudia nie ani vlastne tak vzdelaní, naučia sa to po ceste mm -hmm. v danú vec, že akože keď niekto takto Čím si myslíš, že to je? Niekto to má v sebe? Alebo existuje nejaká rada, ktorú môže dať ľuďom, ktorí možno stále majú nejaký sen a mm -hmm. sa ho skoro dotýkajú, vlastne neudobí iba ten prvý krok? To, to si myslím, že, že je danosť hmm. vnútorná. No, že to dostaneš v sebe, alebo to, to niečo v tebe vychovali od malička a máš to. No, pozri si, jak sú zložení ľudia. Že zvoláš meeting v nejakej firme a sedí vás tam 5 menežerov sú rôzni tí ľudia. A ty potrebuješ, aby boli rôzni. Takže keby bol každý driver, chýbal by doťahovač. Ten, čo by to mm, je, keby uzemňoval mm. tých, tých driverov. Yeah. A toto a je to, čo som si neuvedomoval v minulosti, lebo každý by chcel pri sebe takých ľudí, akých si ty sám, lebo si prirodzene s nimi rozumieš a hneď hurá a ide mm. sa ak si hurá, tak ti vyhovujú mm. hurá ľudia a zdržuje ťa ten, ktorý je, že počkajte, ale premyslíme to, je, je ten, ktorý to uzemňuje a, a, a prečo možno on to v sebe cíti tak, že, že ja nechcem byť ten driver, mne vadia mm. drivery lebo ja nie som driver, takže ja mám rád tých, ktorí sú uzemnení. A tento uzemnený človek, mimochodom to, to, v tom, v tom boxilande máme tretieho spoločníka a extrémne si cením, že keď sme odsúhlasili, že a teraz expanzie je najväčšia, akú vieme dať, tak on povedal, ja na to nejsem som vhodný. On zažil prvýkrát v kariére, že... A v podnikaní, kde, kde ten človek povedal, a typologicky je presne taký, že, že keď som no. ho spoznal, tak kým on dopovie v piatich minútach, že čo ide povedať, vieš, tak ja som, že... že, ko, že <tov <tactile> <tov <beikoży> ale on je uzemňovač, a ja som ten, ideme, a tá kombinácia je super, ale musí človek dospieť na tú úroveň, že je tá kombinácia super. <tov GOOD Ministry> A, a preto ja som prebral na chvíľu ten bič mm -hmm. na všetkých aj na seba, že super projekt a poďte ideme drajvovať. A on bol perfektný a je stále perfektný v tom, že mi drží chrbát a že, a že to celé ukludňuje, bacha na toto, túto, plus vymýšľa inovácie, lebo nie je vo fronte, že má na to čas. Mm -hmm. Teraz vymyslel úžasné dve veci, ktoré ideme spraviť. A, a dnes hovorím, že je, je dobré mať rôznorodý tím. A, a že veľa ľudí by chcelo byť niekým iným, ale v skutočnosti nie im to dané, nemôžu byť niekým mm -hmm. iným. Perfektná veta je zase Galupov inštitút, výskum, talenty v ľuďoch. Nemôžeš byť kýmkoľvek, môžeš byť tým, kým už si. Takže ty si sa narodil, máš nejaké danosti, oni hovoria, že 5 výrazných talentov má každá ľudská bytosť, mm -hmm. Galupov výskum 40 rokov, mm -hmm. zaujímavý psychologický background to má, ten Ujo sa volal Don Clifton, má také meno, že som si to zapamätal. A, a preto aj ja ľuďom hovorím, že vedecky je dokázané, že každý má 5 talentov, mm -hmm. ale otázka je, či jeho kariéra je v súlade s tým, čo mu bolo dané. Mm, to je asi fakt dôležité, že, toto musia, že ľudia hľadať, vlastne, ak to necítia, že to tak žijú, že ja tak podnikujem alebo pracujem, no? že to, to súvisí s tým, že to, bylíš, to prečo máš tu vášeň, to väčšinou yeah. je napojené na ten talent. Ale že? aj prijať, prijať to, že nemôže byť každý mm. Ronaldo yeah, yeah. a nemôže byť každý ja, byť podnikateľ, milionár, nemôže byť každý v, take v takej yeah. pozícii a je to tak správne. Mm -hmm. Akorát, že keď sa ten človek s tým nezmierí, a nestotožní, tak môže byť frustrovaný presne, že, že by chcel byť niekým iným. A o tom je krásny príbeh. tie, taký film ale nie je na Netflixe, ale je niekde, niekde inde. Je zavesený. Rudy sa volá o tom borcovi, čo dúfam, že, dúfam, že nekeď sám však ľudia napíšu, uh, nejaký bejsbolista, či ragbista, či kto to bol v Amerike, a ten bol, že úplne, že celé zle. Ten človek nemal talent na ten šp... A on len drel. A on len drel a drel a celý život drel. A v nejakom jednom rozhodujúcom zápase sa kruci fakt sa si veľmi prosím, že aby som nekecal teraz. A tak si to nejak pamätám. Nejaký rozhodujúci zápas toho mančaftu, Zranil sa nejaký borec a nič iné im nezostávalo, len postaviť tohto. Ľudio. A on zahral, že životný zápas svoj, životných x minút a oni vyhrali a stal sa hrdina kniha o ňom, film je o ňom. Víš, <laughs> teda, na ostatných zapudli. <laughs> kam tým kam, kam mierim, že ja som presvedčený, že tvrdou prácou sa mm -hmm. dostaneš k nadpriemeru. Že môžeš mať nula talentu, keď budeš dreť a budeš extrémista v tom drení, uh -huh. budeš lepší ako človek s talentom, ktorý nerozvíja ten talent, dáš ho dole. Uh -huh. Ale tá energia, uh -huh. tam je tá otázka, stála za to tá energia. Bolo uh -huh. to to, čo si ten jeden pokus, ktorý máš ten život, že to je to, čo sa malo uh -huh. odohrať? A gáno, super, držíme ti palce, makaj, choď hlavou proti múru. Uh -huh. Ak ale nie, je ti dane niečo uh -huh. iné. Viete, ja, že napríklad som pozeral životopisný teraz príbeh a tá igra Vúca mm -hmm. a to bolo strašne zaujímavé, že vlastne ten otec z tej úvodnej nejakej fázy jeho života, dosť významnej teda, ho, ho tlačil tak extrémne k tomu, že musí byť ten najlepší golfista mm -hmm. a možno už dneska nevieme, či to vlastne chce a nechce, pretože úplne od malinkého chlapčeka mm -hmm. ho vlastne k tomu viedol a, a drtil ho na tom hrysku non-stop, že, že nakoniec sa k tomu predrel, no, hey. že častokrát to aj pri tý, aj tých úplne rýchlovi športovcoch to niekto ho k tomu doviedol. No. Uh, ja mám otázky, ktoré sa ľudia pýtali, Môžem sa ťa opýtať Jasné. otázky od publika vlastne. Určite, určite. Dobre, niektorí dali fakt, zaujímavé som si to ja vypichol. Uh -huh. uh, Pamätám sa, to bola otázka, že ako nadvezovať kontakty v biznise lebo veľa ľudí hovorí, že networking potrebuješ, keď, že biznis je, mm -hmm. akože je dôležitý a obklopuj sa ľuďmi, ktorí sú akože šikovnejší ako ty alebo približne v tej oblasti a tak ďalej. Jak ty si vlastne hovoríš, že daj si nejaký ten, toho najlepšieho... Modeling of excellence, ano, ano. Ako nadvezovať kontakty v tom biznise, keď ešte človek vlastne tam není? Keď niekde na začiatku. Mm. Učil som sa to na, na, na začiatku mojej kariéry, uh -huh. lebo ja som introvert vlastne. Nevyzerám už dnes, ale, ale, ale to tak je. Uh -huh. Milujem samotu, ticho, knižky, hurá. A teda dojdeš do spoločnosti a teraz ako získať niekoho na svoju stranu? Lebo kontakt taký, po ktorom nenasleduje potom nejaké rozvíjanie toho vzťahu vlastne nezafunguje, lebo tak som to pochopil, tú otázku, uh -huh. spoznať nových uh -huh. ľudí, tým pádom to ma niekde posunie ďalej. No a najlepšiu vec, čo, čo som kedy na túto tému prečítal a dáva to totálny zmysel, je PRL, Metodika Pacing Rapport Leading. A, a stará, aby som to celé zjednodušil, Carnegieho kniha, uh -huh. jak získavať přátelé a pôsobiť na lidi. To znamená, že chceš poznávať druhých ľudí. Prvá zásada, choď tam, kde sú druhí ľudia. Ale ja som introvert, tak nerieš, teda potom nič. A keď si introvert a chceš poznávať ľudí, no tak choď spoznavaj a budeš stále lepší v tom. Zase je to o tom, že to trénuješ, tak uh -huh. si v tom lepší. A teraz kde ale vidím, vidím a, a, a kopec, kopec vzťahov som určite historicky spálil, kým som pochopil, ale musíš pochopiť, že nejde o teba. Toto pokladám mm -hmm. za, za, za absolútne že najdôležitejšie pravidlo. To znamená, idem medzi druhých ľudí, ale môj primárny motív nie som ja a moje kontakty a to, čo ja získam, ale čo ja viem dať tým druhým ľuďom. A, a teraz ti niekto povie, no ale ja som na začiatku, ja nemám nič. Nechceš sa baviť s nejakým veľkým podnikateľom? Tak, čo a teraz, dáš, ide pointa, teraz ide tá pointa. Teraz ide tá pointa. Ty ideš za niekým, kto je úspešný. Uh -huh. že on nepotrebuje teba, keďže ty začínaš. Ale to, čo ľuďom chýba, je počúvať niekoho, kto chce počuť ten jeho príbeh. Takže keď sa zoznámiš s niekým novým, není to o tom, ja som a ja čo chcem a čo som, ale kto si ty, odkiaľ si ty, čomu veríš, neveríš, čo ťa baví, čo ťa nebaví. Takže mám dve uši, jedný ústav, dvakrát toľko počúvam, ako rozprávam. Uh -huh. A to je pacing, približenie sa. Uh -huh. R-raport, vytvorenie súzvuku s tým druhým človekom. To, čo ľuďom v živote chýba, je ocenenie. Takže daj tomu človeku, ktorý už niečo vybudoval, nastav mu tie dve uši a počúvaj ho. Požiadaj ho o radu. Vypočuj si jeho prúsery. Keď si na nejakej party, tak ho zaujmi tým, že, že sa ho pýtaš. A to je to, prečo on pri tebe zostane. Že naposledy, kedy ho kto počúval? A on sa chce pochvať, on to ja. chce porozprávať, lebo na to makal. Takže potom je až l-leading. Takže keď si sa priblížil, vytvoril porozumenie, až potom môžeš viesť tam, kam ty chceš. Mhm. A teda vo finále, ja si to pamätám, ja už neviem, kde som to čítal, ale pointa bola, že po takomto rozhovore, kde ty na tej párty hovoríš 20% času a ten človek 80% času, si on povie, my sme si tak dobre pokecali, musíme sa na budúce stretnúť. A to sa stane, som o tom absolútne presvedčený. Takže to je odpoveď, že dá sa to, funguje to, len musíš na svoje ego zabudnúť a ísť rozdávať druhým ľuďom všímavosť a... Ako to, to si úplne krásne rozobral, tak váš vedecky, musím povedať, že, že niečo, čo je podľa mňa základom ľudskej komunikácie, to, veľa ľudí vlastne tomu nerozumie mm -hmm. a veľa ľudí, ktorí sú neistí uh, pri nejakých medzudských vzťahoch alebo pred určitými ľuďmi, tak to kompenzujú tým, že snažia sa veľa hovoriť, aby mm -hmm. akože nejak zaujali mm -hmm. alebo áno, niečo. A áno, tým to vlastne pokazia, že, presne, že presne. vlastne nikto nemá na tých ukecaných ľudí, ktorí stále niečo rozprávajú. A že ja som... Ja, ja tak, ja som si neviem, či ja som bol, nebol taký, ale tiež som určite to do určitej mene vlastne takto mal, že keď som chcel niekoho zaujať, tak som sa snažil akože mm -hmm. vlastne mm -hmm. na ňom veľa rozprávať, niečo zaujímavé teda. Ale potom sa mi dostala, to som ho fakt mladý, niekde 15, 16, ale práve sa som seba reflexiu, ako som dostal úplne ak facku, keby mi niekto dal a tá kniha sa volala, jak? Komunikovať s ľuďmi? Ne. Úspešná komunikácia, taká fakt brožúrka aha, akože. Aha v časoch, keď som čítal o deči tela a o tom, čo sa to učil. Tak... A tam to bolo napísané, že vlastne fakt, že ľudia, že, že vnútri každý vo svojej podstate je egoista. Ale to je nejako v negatívnom slova zmysle. Každý sa, sa najviac zaujíma mm -hmm. sám o seba. Mm -hmm a, a preto chce on rozprávať, on chce byť ten zaujímavý, a tak ako to, čo si vlastne popísal. A, a to je to pekné, veľmi, veľmi pekné. Takže Martinovi, Dolarisovi, to je to fakt super otázka. Pozdravujeme. No, no, pozdravujeme. A nech vyrazi na party. No, presne. <laughs> <laughs> to asi nebude problém. <laughs> Ale zase to, čo ty hovoríš, ešte k tomu zase z druhej uh -huh. strany, psychológovia tvrdia, že človek, ktorý je v spoločnosti ten ukecaný, uh -huh. získava to územie. Takže to je práve. zadanie je, bolo, keď on ide a on je dole a má tam tých, ktorí sú aho. hore. Ale druhá vec je, že ľudia, ktorí dokážu uh -huh. za, zabrať ten priestor, rozprávať rýchlejšie, rozprávať značením, druhí majú pocit, že ten tomu rozumie. Uh -huh. Ten, ten je niečom lepší. Čiže zase ich priťahuje to, že je taký. Áno, tak, taká, taký alfa-samecizmus. Sa, mm. hey, hey. Súhlasím to niekedy bez, až do to toho Jo, uh, ne, ďalšia otázka je kde, aká je hranica medzi, to je pre teba, čo čítaš koľko knih prečítaš ináč uh, za mesiac? Teraz dlhodobejšie idem tak, že jedna kniha za týždeň Hej. Uh -huh. ale predtým som nestíhal tak veľa a je to v priemere. Niekedy uh -huh. cez dovolenku šupnem 3-4 a tým vlastne, aké by sa mi dobehnú týždne, kedy nestihám. Uh -huh. A to Keď kvôli tomu, prímer. že každú stredu dávam na Instagram tip na knihu, uh -huh. tak aby som to stíhal, tak musím jednoducho. Ale berem aj niektoré staré, ktoré boli dobré, že ich opráším a, a myslím si, že sú hodnotné, tak ich dám, dám znovu napriek tomu, že som uh -huh. ich čítal pred 6-7 rokmi. Mm -hmm. Mohol by si mi možno poslať nejaký zoznam uh, tých kníh, ktoré čítaš opakovane, či pár, ti a ja by som to dal do, potom pod video, že ja aby ste ľudia mohli rád, mám, mám, to spísané. a ja mám nejaké svoje, tak tam môžem aj Aha, ja pridať svoje. Mm -hmm. uh, kde nie, a to, s tým súvislá sa na toto chvôd otázka, že kde je, ak je, hranica medzi zbieraním poznania a jeho používaním? Mm. Chápem? ukludníme tých, ktorí si hovoria Ježiš, ja nemám čas toľko čítať. Z knih sa biznis nenaučíš. Z knih sa vzťahy nenaučíš. Z knih sa šoferovať nenaučíš. Mm. Takže to dobrá správa je to, že ja som prečítal neviem, cez 300 knih. Finálne nič neznamená. Je to tá moja a To je to, že aj tak väčšinu vecí som zabudol. Je, ten mozog ti to, mm. to vytesne a tak ďalej. Skôr ide o to, pochopiť, že informácia, zase to ma naučil profesor Zelený, informácia nie je vedomosť a vedomosť nie je zručnosť. V knihe sú informácie. Tie, ktoré sa naučím, sa stávajú vedomosťou. Ale iba tie, ktoré použijem, sa stávajú zručnosťou. A teraz človek si prečíta knihu, mm -hmm. možno lepší študent si to aj pokočiarkuje, odloží. Ale ak v reálnom živote nezačne tie veci využívať, nestanú sa jeho zručnosťou. Takže darmo si niekto prečíta 100 kníh, ide jednu za druhou, nič z toho neuplatňuje a potom povie, no však mi radili tie knihy a aj tak nič z toho v živote. A napríklad tento, čo CNN založil, Teta, áno, tak jeho otec mu povedal, na čo ty, ty čítaš? Však na čo toľko čítaš? Čo, čo, na čo ti to bude? Že v salónoch budeš ohúrovať, že koľko si prečítal? A to bolo pre mňa také, že počkať, počkať. Ja veľa čítam, že, že o mi ide. A tá moja metodika je ale, že ja vyhľadávam tie power vety. Uh -huh. Vyhľadávam úžasné veci pre druhých ľudí a tie zverejňujem, aby oni nemuseli čítať celý ten 400 stranový uh -huh. obsah, ale vybrali si len tie myšlienky, ktoré si myslím, že... Nemusia byť, ale si myslím, že by mohli byť zaujímavé. A, a dnes to vnímam tak, že je ďaleko lepšia stratégia vybrať si tri perfektné knihy, ktoré zistím, ten odporúča, ten odporúča, ten odporúča, ten odporúča. A je to ten istý titul. Uh -huh. Dobre, tak tu idem naštudovať, neprečítať. Naštudovať, zmeniť to teda na vedomosť. A tú vedomosť na zručnosť. Idem to odtrenovať uh -huh. a potom idem na ďalšiu knihu. A preto ja sa vraciam k starým knihám opakovane, k tomu počiarknutému. A mám v iPhone, mám, mám odfotené tie výpisky. Chvíľu mám čas, som na letisku, tam v aute v zácpe, nalistujem si nejakú knihu a pozerám si, že... Aha, o tomto to bolo... A teraz som čítal znova cez víkend druhý vek robotov alebo niečo také. Výborná kniha je Životom na zelenú od toho herca, tam má perfektné citáty. Uh -huh. A tak sa k tomu stále vraciam. Uh -huh. Takže so. každý nech si nájde, že toto, to, čo jemu vyhovuje. Môj poznatok je, že nie je to o množstve, je to o kvalite a zopakujem to najdôležitejšie. Informácia, vedomosť, zručnosť. Uh -huh. Informácie sú ti dnes na nič, lebo Google je lepší. Zručnosť je to, čo rozhodne. Takže konkrétne z knihy to bola audiokniha, stratégia prvej minuty. Dojdeš domov jo. a vytváraš náladu doma. To je stratégia prvej minuty. Chodil som z roboty domov a moje problémy došli so mnou. ja všetci vysmiatí a ja stiahnuté rolety, takže večer bol na Potom som sa dozvedel, že počúvaj hochu, že pouvažuj, že vylepšíš celú atmosféru tu doma, keď si ustražíš prvú minútu, v akej emocii dojdeš domov. Lebo tá žena celý deň doma, decka malé, celý deň doma, školka, neviem čo, Oni sa tešia. Ale ty tie tvoje starosti, problémy, podnikáš, neviem čo, no. generálko, a dojdeš domov, lebo asi zachmúrený, lebo ten deň bol ťažký a tak ďalej. To ja, oni sú zachmúrení, my tu máme zrkadlové neuróny. Yeah. Takže tí ľudia ťa budú zrkadliť. A ja si hovorím, to je dobrá myšlienka, že dobre do toho idem. Tak som si vymyslel takú metaforku, že jak som dával kľúče do zámku, že ja go točím, takže sa prepnem a idem do prvých 60 sekúnd. Čaute, babi, ako, čo bolo? Tá emócia ide so mnou a na večeri potom je iná. A zrazu som zbadal, že, že to pomáha tým vzťahom tej rodine, tebe tej samému. všimavosti a mne samému presne. Smej sa na silu a budeš sa smiať naozaj. Takže, vyplavíš ten dopamin. Tak je, tak Aha. je. Tak je, tak je. Teda no a tak by si mohol iný. pokračovať, že preto milujem tie knihy. Tam si prečítaš, hmm. Baťa to mal najprv predaj, potom výrob. Hmm. Kde to, ne, to, to, to je, to, to je, to je presne no. zoberieš. Takže ideš mm -hmm. a ideš, ideš to vyskúšať. Ja, myslím, že napríklad návyky, to pre mňa úplne mm -hmm. vec, ktorú som mm -hmm. hneď začal používať. Mm, -hmm. a to je napríklad aj to s tým mm -hmm. kľúčom, že si si naviazal to na nejakú konkrétnu aktivitu. Hej. A, a vtedy, ten zvyk, vieš, sa, aby sa z toho stal naozaj zvyk. Aby si no, toho zvyk. to, to, si to vytrenoval. Mm -hmm. Super, no, že... Toto pre teba aj do, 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 praxe. ako je správne motivovať ľudí, v práci, keď je hnilé jablko vyhodiť ho alebo ho ďalej skúšať. Ja som sa aj opýtal, že kde skôr je tá hranica. To je, mm, ja si myslím, že vôbec, že, že dávať rady a zo všeobecňovať, to sa dá aj nedá. Mm. Je to je to, čo sme sa vali modelovanie excelentnosti. Že keď je hnilé jablko, v tej otázke bola aj odpoveď. No, tak skús nechať hnilé jablko medzi uh -huh. peknými jablkami a pozeraj sa, čo sa stane. No, dojde ale nejaký čas, kedy tá hniloba preskočí, ale keď tam bude iba krátko, tak tie ostatné jablka sú OK. A, a ako zistiť, ako to je, neviem, lebo nie som u toho človeka vo firme, nepoznám, uh -huh. ale principiálne uh, to bola aj otázka, aj odpoveď, hnilé jablko len pokazí to, to ostatné, ale v dnešnej dobe pracovného trhu tak ešte dáme šancu. Ešte dáme šancu, lebo nestoja ďalší desiati, ktorí by nahradili toho človeka. Ale niekedy to je fakt... Keď to zase neudobíš, zhnie fakt ten košík. Je to tak. Ako vlastne, keď hovoríš o tom, že ten najsi toho, ten excellence... Modelovanie excelentnosti. Že to je vlastne... To čítanie knihy je vlastne o tom, ne? Že, že ty vlastne na tú chvíľu, keď čitáš tú knihu, tak žiješ príbeh toho autora uh -huh. a on je pre teba v tej chvíli vlastne ten, kto ťa inšpiruje, že? že, že asi... Ja na knihy uh -huh. ne nedám dopustiť uh -huh. a myslím si, že keby ľudia viacej čítali, tak by Ježi. bolo lepšie uh -huh. na svete. Uh -huh si zoberie, že priemerný Američan je 7-8 hodín denne na telke a sociálnych médiách, Aj neviem, ako to ľudia stíhajú, neviem, koľko priemerný Slovák alebo Čech. Fakt je ten, že, že kvalita toho podnetu mm. cez televíznu obrazovku a ten obsah je iný ako, ako cez tú knihu. A to, čo, spôsobuje, čo, čo je zaujímavé, čo dokázali veci v mozgu, ty keď niekoho vidíš bežať, sa ti zapájajú tie isté centrá ako keď bežíš naozaj. Mm -hmm. Keď pozeráš hrdinu vo filme a on robí nejakú činnosť, zase, že... Poviem, James že Bond. Beží tam a neviem čo tak. <laughs> ty to v mozgu prežívaš. A ty keď čítaš tú knihu a keď je dobrá kniha, ty si úplne vnútri. Takže tvoj mozog je, je, je v úplne... Ja verím tomu, že je v úplne inom stave. Avšak odlišil by som, že čítanie beletrie. Mm -hmm, ja. To je, ja čítam extrémne málo beletrie. Ja. Aj, že, ja žiadne, že, že stále to je, stále to je ten, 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 tá vášeň, ten záujem študovať, ako to je, ako sa zlepšovať a verím, že sa vďaka tomu mení slovná zásoba, verím, že sa vďaka uh -huh. tomu mení mozog a verím, že to ľuďom vie extrémne pomôcť aj v živote, lebo cez tú knižku ty modeluješ excelentnosť niekoho. E, Na vzťahy je úžasná, 5 jazykov lásky, notoricky známa, uh -huh. e, veľmi mi pomohla, potom máš od tohto, to, to, musí byť strašný typek, čo 30 rokov, cez 30 rokov má také laboratórium niekde pri San Francisku a, a, pozoruje tam páry a ich filmuje a dnes hovorí, že, že stačí mi 15 minút pozerať dvojicu a s 90% pravdepodobnosťou poviem, či sa rozvedú. Fíha. Typek, počkaj, ale jak sa to hľa, 7 no, tak to znakov maniak. úspešného manželstva alebo niečo teda. také. A, a píše tam, že je jedno, či sú dlho spolu, alebo sú mladomanželia, uh -huh. že on už za tých 30 rokov toho, toho výskumu identifikuje určite znaky, určité znaky na tých ľuďoch uh -huh. a oni sa prejavia. A tým, že má tak veľa naštudované, a to je to, čo ja milujem, že jak môžeme spochybniť niekoho, koho vášenie 30 rokov sledovať dvojice, a vytvorí okolo toho nejaký svoj algoritmus a ja poviem, no to sa nedá. Ale a v tomto sú ľudia pre mňa zvláštni, že ja si netrúfam spochybňovať niekoho do 20 rokov, Matthew Walker skúma spánok a povie, ja som si myslel, že mi výskum bude trvať 2 roky, ale ponoril som sa do toho na 20 rokov a po 20 rokoch som vydal knihu Prečo spíme. Mm. Mega super kniha. Hovoríš o tom s ľuďmi, mali by ste spať viacej a týpek ti povie, na mňa to neplatí. No. No, ja, ja, som, ja to, ja, to, mám inak. Mne stačí 6 hodín. OK, tak si jeden z desiatich miliónov, no. je no, tu 5 miliónov, ale ty si práve ten, na ktorého to ja neplatí. Avšak, avšak, uh, myslím, že 20 zo 60 najznamejších psychologických experimentov boli fejky. Jo. Takže, takže bacha na to. No to, sú, to sú úžasné story o tom, že jak, jak tí, tí, tí vedci, však aj teraz nedávno na Harvarde nejaká profesorka to celé zmanipulovala, obrovský prúser bol z toho z nejakého. Jo. No jasné, jasné. No, akože Častokrát býva, že aj nevedomky to vlastne zmanipulujú, ano. lebo ty chceš dokázať nejaký výsledok ano. Ano. a podvedome vlastne nasmeruješ veci tak, aby si ho dosiahol. To, čo vlastne chceš. Ano. Áno, prúznúť, no, že? áno, plus, ale reálne aj, zmani že... zmanipulované. No teraz si predstav, jak, jak my potom študujeme tie knihy, no. že chcem to odľahčiť. Že, to je ten placebo efekt, ja potom sa dozrie, že ono to tak vlastne, vlastne nebolo, ale, ale to sú až e, fenomenálne veci, ako sa múdri ľudia mýlia zase. Mhm. Mhm. že preto ono by to chcelo také že uvoľníme sa všetci v tom mhm. že ne rigidne, všetko toto jedna z najúžasnejších je o tom, o tom chlapiskovi čo sa aj zbláznil potom že on došiel na to že si lekári majú umývať ruky mhm. aby nezomierali deti ženy pri pôrodoch mhm. a, a najväčšie kapacity profesory všetci ho spochybňovali a on bol presvedčený že má pravdu a mal pravdu ale jeho kariéra bola, že, disaster. Jeho normálne, on si myslím, ne, ne, nebudem keďcať, nech to ľudia naštudujú, ale to je čo, to, prečo nemám úplný rešpekt k autoritám typu, ja som vedec z Harvardu a ja som od nekiaľ mm -hmm. a je to takto. Je to naozaj tak, ako hovoríš. A preto cez ten vlastný prežitok, rob viacej toho, čo ti funguje a rob menej toho, čo ti nefunguje. Takže keď tie knihy ti nefungujú, bavia ťa podcasty. Palové, počúvaj viacej týchto podcastov. Jasné, nech robia to, čo im dáva efekt. Dobre, super. Tak ďakujem ti moc ďakujem za, ja. za takýto fakt, akože živú epizódu. A ak by vás zaujímalo vlastne viac ešte podobných vecí, že spomínam ešte podcasty napríklad, tak odporúčam podcast Founders na Spotify, ktorý je to bude tvoj kolega americký, ten človek, ktorý číta knihy tiež zhruba v kajpenciu jedna za týždeň. Životopisy vlastne úspešných ľudí a športovcov a biznismenov a tak ďalej hercov. A potom vždy tu knihu keby stucne do jedného hodinu približne dlhého podcastu a snaží sa predať tie počiaknuté stránky. A potom samozrejme teraz robíte aj Peťové profily, lebo ten sa možno znova pustí do nejakých aktivít, ktoré robíme v minulosti. Mm -hmm. A niečo z toho všetci si odnesieme. Tak ďakujem ti moc ešte ďakujem, raz. Ďakujem, ja, A... Ďakujem za pozvanie. Všetkým pekný večer. Všetkým pekný večer. <laughs>